Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno všetkým. Je 17. apríla roku 2024. Spoločne otvoríme dopoludne na Infovojne agentúrnym blokom. Poďme sa poinformovať, čo nás dnes čaká a čo sa stalo. No, čo nás dnes čaká? Pokračuje schôdza parlamentu a zasadá aj vláda. V Bruseli sa koná mimoriadny ekonomický summit. Stoltenberg sa stretne s premiérmi Česka, Dánska a Holandska. V Grécku sa koná generálny štrajk a v Chorvátsku parlamentné voľby. Zuzana Vojana Čaputová poďakovala Andrejovi Dudovi za konštruktívnu spoluprácu počas náročného obdobia. Urobila tak v útorok počas stretnutia vo Varšave, počas ktorého jej poľský prezident odovzdal najvyššie poľské štátne vyznamenanie Rad Bielej Orlice za rozvoj vzťahov medzi Poľskom a Slovenskom. Poľský prezident poďakoval Čaputovej za 5 rokov spolupráce i aktívnu účasť v regionálnych zoskupeniach. Vyzdvihol, že Poľsko bolo jednou z prvých krajín, kam cestovala po zvolení a že Varšavu navštívila ešte pred odchodom z funkcie. Ocenil to ako znak záujmu o Poľsko nie len ako suseda, ale aj priatelia. Koniec hlásenia. Členovia Ficovej vlády sa v krátkom čase chystajú do Číny. Na začiatku mája pôjdu do Azerbajdžanu, kde budú hovoriť o diverzifikácii dodávok plynu. Do konca roka plánujú aj Brazíliu a Kubu. Premiér Robert Fico ohlasil cesty po kontrolnom dni na ministerstve zahraničných vecí. Zákon, ktorým vláda umožní odstrel medveďov, nakoniec nebude ústavný. Zmenený návrh po dohode s KDH, ktorý pôjde v stredu na vládu, neumožní odstrel vo vzdialenosti do 500 metrov od obce, ale pri ohrození života, zdravia ľudí a majetku. Presnú lokalitu určia okresné úrady. Ešte na tejto parlamentnej schôdzi sa má o zákone rokovať v skrátenom legislatívnom konaní, dodal minister životného prostredia Tomáš Taraba. KDH sa neviem, či zobudilo, alebo ich niekto pokropil svetenou vodou, nejako si uvedomili, že to s tým Korčokom prepískli. KDH odmieta zaťahovanie do vnútorných sporov o špeciálnu prokuratúru. Strana pripomenula svoje negatívne stanovisko k rušeniu úradu špeciálnej prokuratúry, ale odmietla ohrozovať finančné záujmy Slovenska. Pripomíname, že tému zmien v trestnom správe ako prvá umelo preniesla do Bruselu vláda, ktorá si tam išla nedôstojne pýtať odobrenie pre svoje plány. Rovnako však nesúhlasíme s progresívnou časťou opozície, ktorá taktiež neprimerane zaťahuje komisiu do vnútroštátnych otázok, dodalo KDH. A zdá sa, že sa nám teda začalo odvolávať kdekáde. Napríklad minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok bez udania dôvodu odvolal 5 členov rady vlády pre mimovládne neziskové organizácie. Ide o expertov, ktorí v tomto programe poradnom orgáne vlády mali štatút osobnosť občianskeho sektora. Odvolanými členmi sú Laura Dietl, Peter Medveď, Karolina Miková, Juraj Rizman a Boris Trečanský. Mená nových osobností občianskeho sektora, ktorí by mali nahradiť 5 odvolaných expertov, zatiaľ nie sú známe. Funkcia člena Rady vlády pre mimovládne neziskové organizácie je funkcia čestná, odborná a členstvo v rade je neplatné. Platné je, ale neplatené. Parlamentný výbor neprijal uznesenie ku Kufovmu preletu vrtuľníkom nad Národným parkom Malá Fatra. Kufa tvrdí, že šlo o pracovný let v súvislosti so zonáciou. Má za to, že k porušeniu zákona nedošlo. Podpredsednička výboru Tamara Štolová, kamarátka moja, v tom porušenie legislatívy vidí a vyzýva ministra životného prostredia, aby Kufu odvolal z funkcie. Súdna rada odvolala Jána Mazáka z funkcie predsedu. Naďalej zostáva jej členom. Za odvolanie hlasovalo 10 ľudí, teda potrebné minimum. Proti nehlasoval nikto. Mazák avizoval podanie na ústavný súd. Pod návrh na odvolanie Mazáka z funkcie predsedu súdnej rady sa podpísali jej členovia Marcela Kosová, Peter Šamko, Ajše Prúžinec Eren, Dana Jelinková-Dzudzíková, Marian Pečík, Ľudmila Johannidisová a Martin Bezák. Argumentovali hrubým zneužitím funkcie na neoprávnené zbieranie informácií voči sudcom. Mazák chcel odvolávanie pôvodne riešiť na májovom zasadnutí. Zdôrazňoval, že má právo sa k nemu v primeranej lehote vyjadriť. Mazák čelil návrhu na odvolanie z čela súdnej rady aj v závere roka 2023. Za návrh vtedy hlasovalo 9 členov rady, čo nestačilo na jeho odvolanie. Traja členovia sa vtedy zdržali hlasovania, traja boli proti. Dôvodom odvolania bývalého vedenia Bibiany sú vážne manažerské pochybenia riaditeľky Zuzany Liptákovej, uviedlo ministerstvo kultúry. Odvolaná šéfka nespĺňa základné kritériá. O mnohom vypovedajúci je fakt, že bývalí zamestnanci, ktorí poodchádzali pod nátlakom za Zuzany Liptákovej, sa dnes na svoje miesta vracajú, dodalo ministerstvo vo vyhlásení. Najväčším zlyhaním bývalej riaditeľky bolo Bienále ilustrácií Bratislava, ktoré sa počas jej vedenia po prvýkrát za celú skoro 60-ročnú históriu takmer nekonalo, uviedol rezort kultúry s tým, že Liptákovú
Liptáková zmenou miesta podujatia neefektívne vynaložila 90 000 eur. Na dôvažok vedenie Bibiany sa rozhodlo bezprecedentne uzavrieť pre toto významné podujatie partnerstvo so súkromným médiom, teda s denníkom N. Uzavrel Šimkovičovej rezort s tým, že pochybenia súviseli aj so selekciou novinárov a riadením ľudí v Bibiane. Teraz niečo, čo je potrebné, aby zaznelo v našom vysielaní. Zásoby krvnej skupiny B s negatívnym RH faktorom sú hraničné. Národná transfúzna služba o tom informovala na sociálnej sieti. Ľudí s touto krvnou skupinou vyzvala na darovanie. Nemocničné zariadenia ešte stále zásobujeme bez obmedzení, no evidujeme pokles zásob krvných prípravkov a pri ďalšom poklese zásob môže byť plynulé zásobovanie nemocníc ohrozené. Darcov prosíme, aby si v nasledujúcich 2 týždňoch našli čas na darovanie krvi, priblížila. Darcom krvi sa môže stať každý, kto má 18 až 60 rokov, minimálne 50 kg a spĺňa základné zdravotné požiadavky. Muži môžu krv darovať každé 3, ženy každé 4 mesiace. Všetky aktuálne usmernenia k darovaniu krvi sa nachádzajú na webovej stránke www.ntssr.sk. No a poďme do zahraničia. Predstavte si, polícia v Bruseli ukončila konferenciu národného konzervativizmu. Pôvodne mala trvať 2 dni a rečniť mali na nej bývalý britský europoslanec Farage či maďarský premiér Viktor Orbán. Polícia podujatie zrušila údajne pre plánovaný protest proti akcii. 2 hodiny po začatí konferencie podľa portálu Politico prišlo na miesto konania nedaleko Európskej štvrte polícia a informovala organizátorov, že z dôvodu možných verejných nepokojov podujatie rušia. Sála bola pritom tretie miesto konania konferencie. Prvé miesto, koncert Nobel, ju odmietlo pod tlaku od primátora Bruselu. Liberálny starosta časti Etterbeck zase zatlačil na hotel Sofitel, ktorý bol druhou voľbou. Starosta mestskej časti Emir Kir sa pre politikov v e-maile vyjadril, že okamžite podnikne opatrenia na zákaz podujatia. Gilan z think tanku MCC, ktorý je jedným zo sponzorov podujatia, povedal polícii, že rozhodnutie starostu napadnú na súde, aby mohli konferenciu udržať. Farage skritizoval úrady v Bruseli, že sú jednoducho monštruózne, keď sa usilujú zrušiť podujatie. Jeden z organizátorov zo spomenutého MCC to prirovnal k diktatúre. Je to naozaj ako výjav z podradenej diktatúry, reagoval na zákaz akcie organizátor Frank Ferdy. Povedali majiteľovi, že keď sa to neukončí, odpoja ich od elektriky, dodal. Spravodajkyňa denníka The Washington Post Rauhla poznamenala, že ústrednou témou úvodných prejavov na zrušenej konferencii bolo to, ako sú podľa účastníkov konzervatívci umlčiavaní. Zvesti o tom, že prichádza polícia v dave, vyvolali isté vzrušenie, napísala. No a to, čo sa stalo v Klerič, je neakceptovateľné. Zákaz politických stretnutí je protiústavný, vyhlásil belgický premiér De Croo v reakcii na zásahy polície proti konferencii národného konzervativizmu. Predseda belgickej vlády uviedol, že ani orgány samosprávy nemôžu zrušiť ústavu zakotvujúcu slobodu prejavu a zhromažďovania. Udalosti označil za neakceptovateľné a zásah do politického stretnutia za protiústavný. Keby to bolo nejaké islamistické hnutie alebo LGBT, tak by sa v pohode konalo však. Gruzínski poslanci schválili návrh zákona o zahraničnom vplyve, ktorý sa podobá na ruský represívny zákon. Ani len na ruský, samozrejme sa podobá aj na americký alebo izraelský. V krajine sa očakávajú protesty, v stávke zostáva budúce členstvo v Európskej únii. Neviem, možno sa to opýtame dnešného hostia, ale ja som počul, že podobný zákon o zahraničných agentoch sa chce zaviesť aj v Európskej únii. Vidíme. Očakáva sa, že nová legislatíva bude schválená počas prvého čítania v priebehu útorka. Vládnuca strana, gruzínsky sen, obsadzuje v parlamente drvivú väčšinu stoličiek a na schválenie novej legislatívy nepotrebuje opozičné hlasy. Zákon bude požadovať, aby každá nezávislá mimovládna a mediálna organizácia, ktorá dostáva viac ako 20% finančných prostriedkov zo zahraničia, bola zaregistrovaná ako organizácia sledujúca záujmy cudzej moci. Čínsky minister obrany žiadala väčšiu dôveru medzi Pekingom a Washingtonom, uviedli v stredu čínsky predstavitelia. Čína a Spojené štáty by mali považovať mier za to najcennejšie a stabilitu za to najdôležitejšie, povedal čínsky minister obrany Tung Tun svojmu americkému rezortnému kolegovi Lloydovi Austinovi počas videorozhovoru. Zároveň však Spojené štáty varoval v súvislosti s Tajvanom. Čína tento ostrov považuje za súčasť svojho územia a neuznáva jeho samostatnosť. Tung Tun zdôraznil, že otázka
Tajvanu je absolútnym stredobodom čínskych záujmov. Čína sa podľa ministrových slov nebude nečinne prizerať separatistickým snahám Tajvanu a ani ich tichému schvaľovaniu okolím. Čínsky minister tiež naliehal na Spojené štáty, aby uznali nárok Číny na Juhočínske more. Čína si nárokuje takmer celé jeho územie a ignoruje požiadavky ostatných krajín, čo v uplynulých mesiacoch spôsobilo nárast napätia v oblasti. Britský premiér Rishi Sunak vyzval na zdržanlivosť pri reakcii Izraela na iránsky raketový a dronový útok, ktorý sa odohral v noci na nedeľu. Toto je chvíľa, kedy by sme si mali zachovať chladnú hlavu, vyhlásil Sunak počas rozhovoru so svojím izraelským náprotivkom. Premiér Izraela Netanyahu podľa izraelských médií odmietal príjmať telefonáty od svetových lídrov, usilujúcich sa ovplyvniť jeho reakciu na iránsky útok, píše DPA. Britský premiér zároveň vyjadril pretrvávajúce vážne znepokojenie nad prehlbujúcou sa humanitárnou krízou v pásme Gazy, žiadal otvorenie nových ciest a výrazné zvýšenie prísunu humanitárnej pomoci na ohrozené územie. Irán sa vyhrážal a vyhráža Izraelu použitím zbraní, ktoré predtým nepoužil v nadväznosti na podporu zo strany Moskvy. Arzenál Teheránu posilnili napríklad protilietadlové strely či stíhačky. Tel Avivu prislúbil tvrdú, rozsiahlu a bolestivú reakciu. Za napätím v regióne je slepá podpora sionistickému režimu zo strany niektorých západných krajín, uviedal predtým Rajsi. Irán v rámci svojho arzenálu disponuje nukleárnymi zbraňami a jeho zásoby uránu niekoľkonásobne prevyšujú kvóty vyrokované na medzinárodnej úrovni. No a Vladimír Putin telefonicky hovoril so svojím iránskym náprotivkom Ebrahimom Raisim, ktorému povedal, že ďalšia eskalácia napätia na Blízkom východe môže mať katastrofálne následky pre celý región. Ruský prezident zároveň vyjadril nádej, že všetky strany prejavia zdržanlivosť a zabránia novému kolu konfrontácie. Raisi poznamenal, že odveta Iránu bola vynútená a mala obmedzený charakter. Zároveň zdôraznil, že Teherán nemá záujem o ďalšiu eskaláciu napätia. Kreml poznamenal, že rozhovor sa uskutočnil na podnet iránskej strany. O požiadavke Palestíny o plné členstvo v OSN bude hlasovať vo štvrtok Bezpečnostná rada Organizácie spojených národov. Pre agentúru AFP to potvrdilo niekoľko nemenovaných zdrojov z prostredia diplomacie. Každá žiadosť o členstvo v OSN musí najprv prejsť hlasovaním v Bezpečnostnej rade, kde má právo veta 5 krajín. Spojené štáty, Rusko, Čína, Spojené kráľovstvo a Francúzsko. Po prípadnom schválení ju musí odobriť aj valné zhromaždenie OSN. Palestínčania majú v OSN od roku 2012 štatút pozorovateľa a usilujú sa o získanie plného členstva, čo by znamenalo uznanie palestínskej štátnosti. A poďme k nášmu východnému susedovi. Ukrajinský prezident Zelenský podpísal nový zákon o mobilizácii. Pre mnohých kontroverzná norma má posilniť armádu čeliacu ruskej agresii. Zákon nadobudne účinnosť 16. mája. Je to čistá politika, hanba pre demokraciu, zareagoval ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský na to, že americká snemovňa reprezentantov bude o podpore Kieva a Izraela rozhodovať osobitne. Zákonodarcovia Spojených štátov by o finančných balíkoch pre spojenecké krajiny sužované vojnou mohli hlasovať koncom tohto týždňa, uviedol predseda dolnej komory amerického parlamentu a republikán Mike Johnson. Ak americký kongres neschváli vojenskú pomoc Ukrajine, Kyjev nebude môcť vyhrať vojnu proti Rusku, povedal Volodymyr Zelenský. Zdôraznil, že ruské sily majú nad ukrajinskými silami značnú prevahu, pokiaľ ide o množstvo delostreleckej munície, ktoré majú k dispozícii. Zelenský počas rozhovoru dostal otázku, ako ovplyvní situáciu na fronte prípadné neschválenie pomoci Ukrajine v hodnote 60 miliárd dolárov. Úprimne vám môžem povedať, že bez tejto podpory nebudeme mať šancu vyhrať. Musíte byť oveľa silnejší ako váš nepriateľ, odpovedal Zelenský. Dnes je pomer našich delostreleckých granátov 1:10. Dokážeme sa udržať? Nie. V každom prípade s týmito štatistikami nás budú každý deň tlačiť späť, aby sme sa ubránili na 100%, čo máme pod kontrolou. Potrebovali by sme prejsť k porovnateľným číslam, teda k 10:10, vypočítal Zelenský. Povedal, že Rusko má neobmedzený počet ľudí a veľa kusov munície, ktorým Ukrajina musí odovzdávať a odrážať ich útoky. Dúfam, že nás Kongres USA počúva a rozhodnú sa v najbližších dňoch alebo týždňoch, ale nie neskôr, skonštatoval Zelenský. No a ukrajinský prezident ešte sa bude usilovať o zvolanie zasadnutia Rady NATO-Ukrajina s cieľom žiadať zlepšenie úrovne ochrany vzdušného priestoru svojej krajiny. Ukrajinský prezident prirovnal situáciu svojej krajiny k situáciu Izraela, ktorý sa v noci na nedeľu stal cieľom masívneho útoku iránskych rakiet a dronov.
Ukrajina bude podľa jeho slov od západných krajín žiadať dodanie systémov protivzdušnej obrany a rakiet. Dodal, že obyvatelia Ukrajiny majú právo na ochranu pred terorizmom a pripomenul dlhodobé problémy Kieva, ktorým čelí v snahe získať pomoc od svojich spojencov. No a medzi tým na Ukrajine šéfa ukrajinskej kybernetickej bezpečnosti pre podozrenie z korupcie poslali na front. Brigádneho generála Iliu Vyťuka vyšetruje Národná agentúra pre prevenciu korupcie pre luxusný byt, ktorý kúpila jeho manželka. Byt s rozlohou takmer 200 štvorcových metrov, ktorého trhová hodnota je asi 20 miliónov hrien, čo je 480 tisíc eur. Po zistení novinárov šéf SBU Vasil Maliuksa teda rozhodol na časť pozastaviť Vyťukový výkon funkcie, aby preveril okolnosti a poslal ho na frontovú líniu. Predpoveď počasia. Najprv aktuálne počasie, hmla na chopku, sem tam mraky, kde tu vykúka slnko, teploty sú také aprílové. 8 stupňov hlási Gabčíkovo, ale aj Bratislava. 7,5 stupňa v Urbanove, 6,5 v Nitre a v Dudinciach, 7 stupňov Celzia v Trenčíne, v Kuchyni a v Piešťanoch, Senica hlási 8, 7 v Prievidzi, 6 v Žiari nad Hronom, 6 stupňov v Lučenci, 4 na Sliači, 5 stupňov v Martine, takmer 7 v Žiline, 4 stupne v Liesku, minus 5,5 stupňa na Chopku, 4 stupne v Telgárte, ale aj v Poprade, takmer 5 v Rožňave, na východe 8 stupňov v Trebišove, 6,5 stupňa v Košiciach a Kamenici nad Cirochou, 5 stupňov v Prešove a Tisínci, Bardejov má 6. Predpoveď hovorí, že bude takto. Bude premenlivá, miestami až veľká oblačnosť, najmä na severe a východe. Miestami, najmä vo východnej polovici územia, v Žilinskom kraji dážď, prehánky od asi 1100 metrov sneženie. Najvyššia denná teplota vystúpi na 10 až 15 stupňov, v Žilinskom kraji, Hornom Spiši a na Hore Hroní väčšinou okolo 8 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo minus 1 stupňa a fúkať nám bude do toho slabý na juhozápade, postupne aj inde severozápadný až severný vietor, rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu, v nárazoch ojedinele 50 km za hodinu, v Banskobystrickom kraji väčšinou len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Ale začnou Peťkou. Včera som vám predstavil ďalších 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať v našej hitparáde, ktorá je zostavená zvyčajne z výrokov našich politikov či verejne činných osôb. Hlasovať môžete prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.bz. Do predmetu napíšeme číslo zvuku, lepšie sa to ráta. No a do správy telefónne číslo, krstné meno poprosím, aby som mohol telefonovať tomu, koho vyžrebujeme v utorok krátko po agentúrkach. No a samozrejme ten, ktorý bude vyžrebovaný, si môže vybrať, čím chce byť odmenený. K dispozícii sú 4 možnosti. Možnosť A je prístup k trojmesačný k telke, možnosť B tričko od rádio Infovojna, možnosť C je vankúš s logom Infovojny, no a možnosť D osuška, samozrejme takisto s potlačou Infovojna. Za čo môžete hlasovať, tak to vám predstavím práve teraz. Máme tu reakcie rôznych komentátorov, politikov na to, čo sa udialo vo prezidentských voľbách. Azda najmiernejšia bola Iveta Radičová, ktorá ale priznala, lebo tí ostatní to nepriznali, že tá liberálna demokracia, respektíve tie liberáli, kde si urobili chybu. To najlepšie voči občanom, čo máme k dispozícii, je spôsob vládnutia nástrojmi liberálnej demokracie, že je to najväčšia záruka pre ich slobody, že je to ano, najväčšia záruka si, pani Radičová, pre obhajobu ich práv, že je to najväčšia záruka pre nastolenie istého typu ľudskej dôstojnosti. A zároveň v jednej vete dodávam, že sme ako demokrati nepresvedčili. A ako demokrati ste zlyhali. A okrem toho, pani Radičová, aj to je liberálna demokracia, keď si pamätám, keď ste z toho košíka, kde boli jablčka, teda novinári, tie zlé, pomýlené kusy chceli odstraňovať fyzicky? Ja si to ešte pamätám. Pán Mesežníkov vo zvuku číslo 2 pomenoval 3 faktory. Prečo dopadli voľby tak, ako dopadli? Tieto voľby podľa mňa akože vyhrali 3 faktory. Populizmus, klamstvo a ruský vplyv. Hlavne ten ruský vplyv. Zvuk číslo 3, šéfredaktor Aktualit Bárdy tvrdí, že vraj názory tu víťazia nad pravdou a faktom. Vašou pravdou a vašimi faktami, pán Bárdy. Jednoducho Slováci vo všeobecnosti, a to sa ukazuje aj z prieskumu verejnej mienky na rôzne témy, sme ako občania tohto štátu, nie ako národ, ale ako občania tohto štátu, sme citlivejší a zraniteľnejší na dezinformácie a klamstva. Jednoducho ľahšie si ich pripúšťame a príjmame ich ako fakty. Táto postfaktuálna doba sa nás veľmi dotkla.
jednoducho tu názor víťazí nad realitou a nad pravdou a faktom. Zvuk číslo 4, Fedor Gál, všetkým vám dobre známy, zašiel ešte ďalej. Viete, čo ste Slováci? Okrem toho, že ste postsedliaci, že ste háveť, že ste opice a že ste hlúpi, tak ste aj hlupáci. Fedor Gál. Ja žasnú. A zdá se mi, že když chodím po ulicích, když mluvím s lidma, že na Slovensku žijou hodně lidé. Hodní lidé. A když se koukám na to, co dělají před volebnýma urnama, tak si říkám, jsou hodní, ale trochu hloupí. A opravdu někdy se mi zdá, že takové to zvláštní hlupáctví, já nechci nikoho urážit, já to tak cítím, je skutečně zbraň hromadného ničení. No a vo zvuku číslo 5 Matovič zašiel úplne, úplne až za hranu. Jednoducho ste geneticky sprostí, či sa vám to páči alebo nie. Podľa Matoviča. My sme normálne geneticky hlúpy národ. Áno, podstatná časť nášho národu zrejme asi je geneticky hlúpy. Takže okrem toho ste aj geneticky sprostí, hlúpi a čo ja viem. Ale toto Igor Matovič nepovedal prvýkrát. Skrátka, keď nevolíte, ako si predstavuje táto cháska, tak ste jednoducho hlupáci. Zvuk číslo 1 Radičová, 2 má Mesežníkov, 3 Bárdy, 4 Gál, 5 Matovič, mailová adresa ap@infovojna.bz. A teraz už pozdraví do štúdia 54. Dobré ráno, kolega. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. Zaujala ma tá výzva na to darcovstvo krvi. Ja mám Bčko, ale pozitívne. Ale rozmýšľam, že keď je málo toho negatívneho Bčka, však zo mňa, keď zoberú krv, to jak vzhľadom k mojej osobnosti by sa to dalo považovať za negatívnu krv. Či nie? Čo? Že by som šiel. Keď budete potrebovať pozitívne veci, tak potom sa obráte na mňa. A jednu vec by som chcel, to, čo sa v Bruseli udialo. Pozrite sa. A vysvetlím vám to roky, akým spôsobom títo ľudia fungujú. Aj fungujú presne, jak fungovali trockisti, bolševici, tento Hitler a kdejaká táto chamrať, ktorá tu existovala v 20. storočí. Áno, Belgická ústava niečo hovorí. Starosta mesta Bruselu si vytiera zadok takisto ako pani prezidentka s ústavou. Aj, lebo to je asi na najjemnejšom papieri vytlačené. Rozumiete, pokiaľ ľudia jak by som to povedal, je ti zbytočná ústava, pokiaľ za porušenie ústavy tebe nehrozí žiaden trest. Aj, a keďže mne hrozí žiaden trest, tak si budú robiť, čo chcú. Aj. Ale teraz by ma zaujímalo, keby byli nejaké slinečkári, šnídl, hej, dávaj, ty si taký inteligent. Všetci ostatní, čo ste tam. Nám vysvetlite, čo to má spoločné. Akože im vadila tá konferencia, ja to chápem. Samozrejme, že im vadila. Hej, veď ako OK. Hej. Ale vysvetlite mi, že teda, či dôvod na to, dôvod na porušenie ústavy a akýchkoľvek zákonov a dohôd o ľudských právach a medzinárodných dohodách, či porušenie všetkých týchto vecí, hej, bol odôvodniteľný tým, že bola nejaká konferencia nejakých ľudí, ktorých starosta Nelúbka a slnečkári v Bruseli. Či takto sa funguje? Lebo potom ako čo? Môžeme ich aj strieľať? Lebo potom, ak mi sa nepáči, čo rozpráva niekto v denníku N, tak im to tam nasypem. To sú tie západné hodnoty. Hej. Ako, ste vy normálni? Ako povedzte mi, vysvetlite mi jednu vec. Ste vy normálni? Hej. A ja vám vysvetľujem, oni fungujú takýmto spôsobom a ty mu nemôžeš uhnúť. Ty týmto hajzlom nesmieš nikdy uhnúť, lebo ak mu uhneš zo slušnosti, hej, on to bude považovať za tvoju slabosť a pošlape ti krk. Ja ti to vrajím. Týmto hajzlom sa musíš postaviť. Normálne proste postaviť a povedať, že nie je dosť, koniec. Hej. A no. 89. rok a všetko naspäť. Hej. A sa odohráva v Bruseli. A ja chápem, že tí kreténi na západe, keďže to neprežili, to proste mnohí nevidia, aj keď niektorí vidia, že niečo je zlé, ale nevidia to porovnať, našli si to vie porovnať, pokiaľ má viac ako 30 rokov, alebo
No nie, viac musíš mať. Bože, sme starí, teda ja. Musíš mať aspoň 4,50, aby si trošku chápal, že o čom to je. Rozumiete? Hej. Lebo toto je presne to isté, len cez kopech. Dobre, však nie je červená, je modrá, hej, nerozpráva sa o tom, rozpráva sa. Ale systém je ten istý. Hej. Či ti ja rozbijem papulu za to, že máš čiapku, alebo za to, že nemáš čiapku na hlave, je úplne jedno. Rozumiete? A takýmto spôsobom títo ľudia fungujú. To je nenormálne toto. Toto je nenormálne. Ale západné hodnoty, liberálna demokracia, oni sú liberálni v tom, že nechajú nejakú skupinu rozprávať alebo sa teda ešte združovať politicky. Hej? A demokraticky to rozženú. Hej? A vypneme vám elektriku. No. A premiér sa prizerá ako starosta, porušuje ústavu. A nič sa nedieje. Jedným z tých, ktorí tam mali na tej konferencii, bol aj tvoj kamarát. Kto? Posledný Krížiak, Milan Krajniak. Ó, Milanko. Na sociálnych sieťach. A čo on tam, akože, čo tam zablúdil, alebo diera bola v plote, alebo čo sa stalo? Konzervatívny, teda si myslí. Uvidíme, či si... Adrianko, počúvaj ma. Ak si dávaš na raňajky lunch meat, ešte neznamená, že si konzervatívny. Citujem. Uvidíme, či si nájdu zámienku, aby nás mohli vykázať aj z tretích priestorov, napísal Krajniak v reakcii na konanie belgickej polície, ktorá opakovane obmedzila konanie konferencie národného konzervativizmu v Bruseli. Odnes rána rokujeme v inej bruselskej časti v priestoroch Klerič. Aj starosta tejto mestskej časti chce konferenciu národných konzervatívcov zrušiť. Pred budovou ustoja policajti, policajné autá, uviedol o dianí nikdejší minister práce. Krajniak pripomenul incident z pondelka, keď starosta bruselskej mestskej časti poslal ešte v pondelok políciu do hotelu Sofitel a tí následne konferenciu zrušili. Príspevku pripojil bývalý minister práce fotografiu s Dreherom, ktorý mal na podujatí vystúpiť. Milanko, počúvaj ma sem, zlatý môj chlapec. Ktože bol súčasťou vlády, ktože bol minister práce, sociálnych vecí a rodiny, keď sa vypínali weby na Slovensku? Nebol si to náhodou ty? Ty si bol súčasťou tej vlády. Teraz ti medicínka nechutí? Vtedy si bol ticho, šúchal si nohami. A teraz rozkáraš, bože, oni nás idú zakázať, vyhnali, tretie miesto nás vyhnali. Ty kretén, nie Krížia, kretén si. Vtedy si ťúšal. Prečo ho kritizuješ? Ja ti poviem jednu vec, ako toto je, to je proste, už možno vekom, ale nevidíš dobre, ani ja som si to nevšimol. On normálne prebehol zase, rozumieš? On v 20. prebehol, hej, a zase prebehol. A to prebehne takto pred očami na druhú stranu, ani si ho nevšimneš. Milan je tak rýchly. Takže už je zase konzervatívny, hej? Hej. A on ide brániť. Ja, bože, toto je... Poďme si zahrať, lebo kto... Ja musím predýchať, lebo toto je... Tá je. Tieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Páni priatelia, pozdravujem vás zo štúdia všetkých. Myslíš si, že... Dobré ráno pre mňa každému. Myslíš si, že to české rčení, že to se škádlivá, rádo se mýva, že či je to pravda? Toto čítam a budem citovať obľúbenca niektorých z vás, teda minulé obľúbenca, neviem, že teraz ho lúbkáte, ale zacitujem. Najprv som si myslel, že sa mi sníva. Potom, že to rozdýcham. Nevyšlo ani jedno. Tak sa len pýtam, že či sú vážne v KDH presvedčení o tom, že Slovensko je po atentátoch vlády organizovaného zločinu reálne schopné vyšetrovať a stíhať korupčníkov. Ja si to teda vôbec nemyslím a úprimne sa obávam, aby sa KDH nakoniec nevydalo cestou otvornej kolaborácie s absolútnym zlom, ktoré nám vládne. Nedokázal teda postoj KDH predýchať Igor Matovič. Ja si myslel, že teraz je v spolupracuje s absolútnym zlom KDH. Aj? A nie. Matovič to vidí inak. Tak čo sa tam deje, Adrianko? Čo je? Neviem, či KDH-ko niečo nepovedali, keď teda sa ostro vyhradzujú voči tomu, aby v Európskej únii poslanci progresívneho Slovenska v Európskom parlamente vystupovali proti záujmom Slovenska. Neviem, či ich osvietilo, ale minimálne jeden na tej kandidátke je pán Štefanec, ktorý by hlasoval spolu s progresívcami. Ja nechápem, prečo ho tam na tú kandidátku dali. Ja jednoducho KDH-kom neverím. Možno sa zlakli, možno už kampaniu do tých eurovolieb, neviem. Ale
najprv podporovať Korčoka a potom ísť proti potratom, lebo v Európskej únii teda chcú teda to právo na poprat, na poprat, na potrat zaviesť, hej? A chcú to implementovať aj do všetkých krajín Európskej únie. K tomu, voči tomu to sa postavili, ale keby bol Korčok prezident, on by to podpísal. A oni ho podporovali v tých voľbách. Registrované partnerstva, deto, veď to Korčok hovoril. To KDH-ci nepočuli alebo nechceli počuť. Ja neviem. Čo ty, čo tých voliči? Lebo tí voliči mne pripadajú, že majú syndrom toto mlátené ženy. Vieš? Dobre, ju zbiješ pesťou, ešte zo dve kopačky, potom pohľadkáš, kúpiš jej kvety a za týždeň zase jej naložíš poriadne a ona v pohode. Hej. Ona, a ešte ťa bude brániť. A toto robia voliči KDH. Ešte bránite týchto pokrycov, toto zlo, toto nekresťanské združenie. Hej. Fantázia toto. Ale však dobre, veď nech si robí, čo chcú. Tak oni bojujú proti zlu a toto hej. A rôzni psychológovia sa vyjadrujú, aké je to zlé, keď teda tie vulgary na to delenie spoločnosti. Ale prosím vás, dobre, Fico má teraz slovník, aký má. Ale aký slovník mal Jaroslav Naď, keď nazýval ľudí opicami a chamraďov, háveďov, aby som bol presnejší. Keď Markýza dala titulok háveď, háveď, kde nie, dezoláti v uliciach a podobne. Kto to vlastne, kto s tým vlastne začal? Ja vám poviem, kto začal s tým rozdeľovaním spoločnosti. Začal s tým Andrej Kiska v roku 2016. Keď odmietol prijať predsedu strany, ktorá sa dostala do parlamentu na základe 200,000 hlasov. Hej, a normálne ochcal 200,000 občanov Slovenska. Áno, a bola to Monika Beňová, ktorá označila všetkých voličov SNS za fašistov. Tiež je pravda. Tiež je pravda. A potom sa nám to začalo nabaľovať. A veľmi okaté to bolo najmä počas pandémie, kedy všetci tí, ktorí nesúhlasili s tým, ako rozhoduje Igor Matovič a boli proti tomu, ako to manažoval a neskôr Heger, tak všetci ste boli dezoláti, postsedliaci, opice, antivaxeri a čo ja viem, čo ešte aké nálepky vám dávali. Hej? Kto s tým začal? S tým rozdeľovaním spoločnosti. Nebol to náhodou Igor Matovič, Andrej Kiska a ďalší? Čo keby ste sa nad tým zamysleli? No, máme tu teda vládu Roberta Fica. Možno by podporovatelia Korčoka chceli mať za premiéra takého Fialu. Dobre počúvaj, toto ma strašne pobavilo. Fialu je jalúbkám inak. To je môj kamarát. Volby, ktoré ovlivní budoucnosť České republiky na mnoho let. Na mnoho let dopředu. Bude se v nich rozhodovat o tom, jestli potvrdíme a posílíme svoji příslušnost k demokratickým a svobodným státům, nebo zůstaneme na okraji Evropy. Bude se v nich rozhodovat o tom, zda v naší zemi budou i nadále rozhodovat demokratické prozápadní síly, či zda moc uchvátí populisté a proruští extremisté. Bude to souboj dvou světů. A buď vyhrajeme my a budeme dále posouvat naši zemi kupředu, nebo vyhrají oni a znovu se z nás pokusí udělat periferii Evropy. Mějte to prosím na paměti. Nic menší v sázce. Varováním nám budíš vývoj v některých zemích, které jsou nám historicky blízké. Já opravdu nechci žít v zemi, která bude ovládána několika málo oligarchy a stranám jednoho muže. V zemi, která nebude sloužit všem občanům, ale zájmům pouze několika málo vyvolených. V zemi, která se bude sklánět před Moskvou a odpoutávat nás od NATO a Evropské unie. No. Ja toto hovorím a všimnite si to, všetko, čo oni, okrem tej Moskvy teda, hej, všetko, čo oni hovoria o druhých, hej, oni sa mi robia. Hej, to je také zaujímavé, ako, vieš, ten vrah na ulici, ako kázal o morálke, ale ja sa chcem spýtať, tak to je iba taká rečnícka otázka, čo je to teda prozápadná orientácia a vyznávanie teda tých západných demokratických hodnot. Či je to, že ak strana PS chce urobiť nejakú politickú sešlosť, nejakú schôdzu, hej, alebo nejaký meeting alebo protest, tak tam pošleme policajtov a rozženieme ich, jak také sliepky?
To je to prozápadne? Ja sa pýtam, lebo ak áno, tak len aby sme vedeli, že čo treba robiť. Hej. Keď budú nejaké protesty, alebo PSK si bude chcieť urobiť len nejakú konferenciu niekde. Hej. No vidíš, že mne ešte stále nikto nevysvetlil, čo sú to tie prozápadné, tie liberálne hodnoty. Nikto mi to ešte nevysvetlil. Ale ak to má byť to, že máme slepo poslúchať Brusel a Washington, tak ďakujem, neprosím. Lebo vraj, a mohli ste počuť z toho vyjadrenia Fialu, že nechceme byť na okraji spoločnosti a Európy, tak ako naši krajiny, ktoré sú nám blízke. Hovoril o Slovensku. Neviem, nenavnímal som to, že by Slovensko bolo nejak izolované, že by tu pochodovali ruskí vojaci. Mať vlastný názor, ale opäť sme pri tom, mať vlastný názor na veci je neprípustné. Ty musíš byť v jednom šíku, rovnako namaľovaný ako Fiala, ako Macron. Ty si nesmieš myslieť niečo iné. Ty musíš jednoducho pochodovať tak, ako ti je prikázané. Bože môj, čo mi to len pripomína? Predtým raz prichádzal z Moskvy, teraz prichádza z Bruselu. Veď je to presne to isté? Presne to isté? Vy sa nad tým vôbec nezamýšľate niektorí? Že byť suverénny je dôležité pre prežitie národa? Ale keď skloníte chrbát, tak sa rozpustíte v tom multikulti, ktoré si na nás prichystali? No jednoducho nie. Ty musíš byť pokorný, slušný a musíš prikývnuť na všetko, čo ti je prikázané. Ďakujem, ja toto odmietam. A keď už sme pri tom zakazovaní, také islamistické stretnutie, ktoré je zakázané v Nemecku, v pohode prebehlo. Ako píše na Štandarde Giuseppe Gracia. Média a politici už roky hovoria o radikálnom islame. Paríž, Brusel, Berlín, Londýn, Manchester či New York. Všade na západe sú v mene Allaha rok čo rok zabíjané deti, ženy a muži. Napriek tomu hlavné médiá odmietajú pomenovať túto súvislosť. Minulú nedeľu sa na podujatí v Hamburgu, ktoré zorganizovala islamistická skupina Hizb ut-Tahrir, islamský oslobodzovací front, pod názvom Modlitebne a Allahov prísľub, zišlo okolo 400 ľudí. Toto hnutie sa považuje za celosvetové radikálne hnutie a v Nemecku je oficiálne zakázané. Podľa nemeckých orgánov na ochranu ústavy je jeho cieľom vytvoriť v Nemecku kalifát s právnym systémom šária. Pre Hud v skratke sú islam a demokracia nezlučiteľné a všetky sekulárne formy vlády treba odstrániť. Preto má táto organizácia v Nemecku zakázaná pôsobiť. Napriek tomu sa touto udalosťou nezaoberali ani médiá, ani nemecký štát, keďže vo všeobecnosti platí, že v súvislosti s problémom extrémizmu prevládajú dvojaké štandardy. Vzostup islamského extrémizmu sa rovnako ako ľavicový extrémizmus systematicky bagatelizuje, zatiaľ čo boju proti pravici sa venuje neprimeraná pozornosť, byť Brusel. Od masakru Hamasu v Izraeli 7. októbra sa mediálna atmosféra zmenila. Tu a tam sa jednotlivé hlasy odvážia zaoberať náboženským rozmerom násilia, zvyčajne pod pojmom islamizmus v protiklade k islamu. Zároveň sa zdôrazňuje, že každé náboženstvo môže byť násilné. Akokoľvek je to historicky správne, bráni to diskusii o osobitnom probléme islamu, ktorý je dnes akútny a dokonca ohrozuje život mnohých ľudí v západných metropolách. Koniec koncov, do vzduchu sa nevyhadzujú katolícky kardináli ani rabíni či tibetania, ale moslimovia. Osobitný vzťah islamu k násiliu by už dávno mal viesť k tomu, aby sa vo všetkých hlavných médiách vrátane univerzít objavovali kritické otázky o islame. Je z pohľadu proroka Mohameda a tradičných zdrojov islamu, odliadnúc od jednotlivých extremistických skupín, principiálne prípustné šíriť moslimskú vieru násilím? Je z hľadiska proroka Mohameda a klasických zdrojov prípustné, alebo dokonca potrebné pohrdať sekulárnym nemoslimským právnym štátom a podkopávať ho? Ak áno, čo to znamená pre vnútornú a zahraničnú politiku Západu? Tieto otázky sú ale tabu. Ľudia radšej považujú islamistov za duševne narušených ľudí a bagatelizujú ich náboženskú motiváciu. Alebo sa islamizmus vykresľuje ako produkt Západu, ako reakcia na západný imperializmus a rasizmus. Tento narratív nedokáže vysvetliť násilie po stáročia vychádzajúce z islamu, ktorý je sám o sebe imperialistický a rozpútal vojny dávno predtým, ako Západ vo svojej súčasnej podobe vôbec existoval. Nedokáže vysvetliť ani nenávisť voči Židom, ktorá existuje už po stáročia. Napriek tomu sa takmer žiaden politik neodváži
stačí verejne povedať, že moslimskí teroristi nezabíjajú kvôli Budhovi, Ježišovi alebo Karlovi Marxovi, ale kvôli Mohamedovi a Allahovi. Nemučia, neznásilňujú, neupalujú a nestínajú hlavy Židom, ani nenarážajú lietadlami do výškových budov preto, že im Západ neposkytol lepšie územie, prácu a bývanie. Nevyhadzujú do vzduchu letiskové haly a stanice metra, pretože by sa usilovali o socialistickú alebo kapitalistickú nadvládu nad svetom, ale preto, aby dosiahli nadvládu islamu. Ignorovanie tejto skutočnosti je ojedinelým javom v spôsobe, akým západní lídri riešia terorizmus. Počas severoírskeho konfliktu v rokoch 69 až 1998 by bolo nemysliteľné ignorovať ideologické pozadie. Anglicko-škótski protestanti bojovali proti írskym nacionalistickým katolíkom. A dokonca aj počas teroru RAF v 70. rokoch sa nemecká vláda a médiá otvorene zaoberali ľavicovou ideológiou teroristov. V roku 1974 sa dokonca konzultovalo s intelektuálmi, aby bolo lepšie vysvetlený a rozkrytý svetonázor páchateľov násilia. Bolo jasné, že z ideologických koreňov hnutia budú vždy vyrastať nové výhonky, ak sa nimi nebude otvorene zaoberať spoločnosť. Prečo sa pri islame tomuto vyhýbame? Prečo sa ignorujú duchovné základy, ktoré už viedli k smrti desiatok tisíc nevinných civilistov? Vyhýbame sa zasadenie teroru do islamu za každú cenu preto, aby neboli mierumilovní moslimovia v Európe diskriminovaní, alebo si mierumilovní moslimovia naozaj želajú, aby sa nediskutovalo o náboženských základoch terorizmu? Nemajú záujem o lepšie pochopenie týchto udalostí? Jedno je jasné, spoločnosť, ktorá nechce pochopiť, prečo na ňu útočia a nevidí, z akého náboženského myslenia vyrastá nenávisť voči liberálnym hodnotám, sa proti tejto nenávisti nemôže vyzbrojiť. Viac policajtov, detektorov kovov a integračných úradníkov nestačí proti nenávisti, ktorá zahŕňa systematické pohrdanie ľuďmi iného vierovýznania a ich slobodu. Potrebujeme úprimnú diskusiu nie o islamizme, ale o islame. Ide o bezpečnosť miliónov ľudí v Európe a Spojených štátoch, ktorí žijú ako mierumilovní, lojálni občania a nemali by platiť svojou krvou za ignoranciu svojich vlád. Ide o zabránenie takémuto vývoju, ktorý pesimisticky predpovedal nositeľ Nobelovej ceny za literatúru Imre Kertész. Kertész, ktorý bol v roku 1944 deportovaný do Osvienčimu a v roku 1945 oslobodený v Buchenwalde, vo svojej knihe Posledný návrat napísal: Európa čoskoro zahynie pre svoj liberalizmus, ktorý sa ukázal ako detinský a samovražedný. Vždy sa to končí rovnako. Civilizácia dosiahne takú úroveň vyspelosti, že nie len, že nie je schopná sa brániť, ale ešte sa zdanlivo nepochopiteľným spôsobom klania vlastnému nepriateľovi. O čo ide potom tým, ktorí vedú Európsku úniu? O čo ide vládnym predstaviteľom na západe, v Nemecku, Francúzsku, Veľkej Británii, v Taliansku? Ide im o to, aby boli všetci spokojní, no zjavne sa to nedá. Milióny ľudí prišli z islamského prostredia. Vy si myslíte, že ich prerobíte? Týchto ľudí s iným kultúrnym základom? Tým, že ich budete prijímať, že im budete dávať peniaze? Lebo o prácu zjavne nemajú záujem? Zjavne nemajú záujem? Vy si myslíte, že ich prerobíte v tých ich komunitách, v tých ich getách, v tých no-go zónach? Nie. Skúsenosti zo západnej Európy už sú také, aké sú. Nepodarilo sa to ani vo Francúzsku, ani v Belgicku. A keď sa pôjdete prejsť do Bruselu napríklad, alebo do iného západného mesta, kde v uliciach vidíte vojakov zo samopalmi, chcete to aj u nás doma? Je fajn byť osobitý. Práve preto testujeme po svete, že každá tá kultúra je iná. Ale keď sa to zmieša do nejakej sivej hmoty, tak to bude všade presne to isté. No, ale ak chcete naozaj tie zbranie v uliciach, tak budete musieť ísť za Zelenským a poprosiť, nech nám vráti, čo im dal Heger s Naďom. Pozrite sa, veď v pohode. Vieš, čo ma ako fascinuje, že oni nemajú záujem o prácu a by si myslel, že majú záujem ani o peniaze tým pádom. Ale nie, oni peniaze chcú. Robiť nechcú. Hej, keď už si spomenul Naďa, tak Naď predčasom zvolal teda protestné zhromaždenie pred prezidentský palác. No zo záberov sa mi zdá, že tam bolo maximálne tak 50 ľudí, z toho 49 malo stranickú knižku. Snaží sa, tento tábor sa snaží vytvoriť vždy zdanie, že ich je viac. A potom prídu voľby a zistia, že to tak nie je. Počúvaj ho. Zlatý bol. Drahí priatelia, v nedeľu ráno mi zavolala mama. Plakala.
v nedeľu nad ránom, keď sme prišli z volebnej noci Ivana Korčoka, tak ma doma čakal môj 16-ročný syn, plný zúfalstva. V nedeľu ráno, keď sme sa prebudili, sme boli smutní a mali sme ako keby hlavy dole. A vtedy mi začali prichádzať správy od ľudí, od vás. Pán Naď, dajte nám nádej. Pán Naď, my chceme mať hlavu hore. Pán Naď, toto nemôže trvať večne. Potrebujeme vidieť svetlo na konci tunela. My chceme žiť v demokratickej vlasti. My chceme žiť v slobode. My chceme patriť na západ. My chceme byť priateľmi s Ukrajinou. My chceme pomáhať Ukrajine proti barbarským Rusom, ktorí tam aj v tomto momente zabíjajú ľudí. Pán Naď, dajte nám nádej. A ja som si v tom moment uvedomil, že my tu nádej ľuďom na Slovensku dať musíme. Jarko, akú ty nádej si dávali ľuďom, keď si bol minister obrany? Čo ste tu s tým národom nacvičovali? Ty hovoríš o ruskom barbarstve. Pamätáme si v Sovietskom zväze, keď si chceli z mesta do mesta, z dediny do dediny, z okresu do okresu, bumáška byla náda. Papier si musel mať. Tu ste nepúšťali ľudí z okresov do okresov. Nepúšťali ste ich von s obsom. 20-metrové rozostupy v prírode. Úplné šialenstvo, čo ste tu dovázali. Toto je to, čo naozaj my chceme, si myslíš? Nežiť Jarko náhodou v nejakej bubline? Ja, mňa len zaujíma, že jak musel zmagoriť tú svoju rodinu, keď po voľbách, jak jeho mater, tak aj jeho parchant boli z toho úplne rozhádzaní. Ako, čo sa stalo? Čo sa stalo? Akurát otec nerobí kšefty s onými, so zbraňami. To je problém. Čo, vreckovi je nižšie, moje zlatý? Čo, mamička? Menej peňazí nosí chlapec? Alebo čo je za problém? Čo, lebo ak sa bavíme o nejakej demokracii, hej, a nejakých ľudských právach a onom, tak ako tam jednoznačne, a zase vám hovorím, oni budú obviňovať druhých, ktorí to nerobia, z toho, čo oni sami robia. Ale proste, ja viem, normálny človek si povie, však, ale taký kretenie alebo také hoveda by nemohli byť, že by to takto nahulváta klamali. No klamu, veď to vidíš. Čo má rozprávať o demokracii, o slobode, o čomkoľvek? Rozumieš, Naď, hej, Naď. Môžeme sa s pánom Černákom pobaviť o hodnote ľudského života. Môže mostu sa postaviť pred tam oný pionierský dom a môže rozprávať o tom. Čak. Ja si pamätám, ako vyplakávali pred voľbami, že majú namerané pol roka pred voľbami, že len 3% alebo 2,5%, že boli nešťastní z toho, lebo vraj nedostávajú priestor a ešte málo ľudí pozná tú značku. Lenže neuvedomili si jedno, a to bola ich veľká chyba. Ľudia poznali ich. Hegera, Naďa a celú túto bandu. Preto ste mali 3%, lebo vás poznajú. Nie, že vás nepoznajú. Poznali vaše kroky, vaše postoje, to, čo ste urobili aj po 24. februári, ako ste sa správali k občanom Slovenskej republiky. Toto všetko ľudia vedeli. A teraz, ako nádej, chcete dávať niekomu. Nádej na čo? Ja sa len pýtam. Inak, keď sme pri tých migrantoch, tak veď si to všetci dobre pamätáte, rok 2015, vtedy sa hovorilo aj o povinných kvótach, že teda povinné prerozdeľovanie, čo sa teda vláda, vtedajšia vláda Roberta Fica proti tomu postavila. Tento tlak sme ustáli aj vďaka tomu, že sa V4 držala pokope. Hej? Či to boli Maďari, Poliaci, Česi a Slováci. Česká republika je už niekde inde. V Poľsku tá vláda nová, tá je tiež niekde inde, ale v tejto otázke majú jasno, našťastie. Čiže ešte stále voči tým kvótam môžeme bojovať. Ale tá V4 bola vždy dôležitá v Európskej únii, pretože tie malé štáty, ako je Česko, Slovensko, Maďarsko, Poľsko nie je najmenší štát, ale keď sa dali tieto štáty dokopy, tak mali určitú silu. A samozrejme, treba to rozbiť. Na čo kritické hlasy, ktoré by nám tu robili šarapatu a nebodaj by poukazovali na veci, ktoré by si potom všimli aj občania, čo aj Francúzska, Nemecka, Holandska, Belgická, Talianska však. Robert Fico včera na tlačovej konferencii hovoril o tom, že na tom stretnutí V4 v Prahe, na tom pamätnom,
kedy Fialovi sa vyhádzali flaky na chrbte, lebo nevedelo vedľa neho stáť. Únajne bolo pripravené, pripravené bolo rozbitie V4. Vypočujme si ho. Aby si vždy zdôrazňoval, že ľudia, ktorí nás majú reprezentovať v zahraničí, musia rešpektovať koncept slovenskej suverénnej zahraničnej politiky. To je oficiálny koncept vlády Slovenskej republiky a s týmto konceptom si myslím, že nielen, že prežijeme, ale myslím si, že tento koncept malej krajine, ako je Slovensko, mimoriadne svedčí. Veľmi nám záleží, pán minister, máme na to rovnaký názor, na regionálnej spolupráci. Nebudem sa vrácať, povedal som, že nebudem vyťahovať veci z kuchyne. Pretože to, čo sa dialo na stretnutí V4 predtým, ako sme išli na tlačovú konferenciu, nebolo pekné. Ale ťažký rozhovor na konci dňa viedol k tomu, že nedošlo k rozpadu V4, ktorý podľa môjho názoru bol v Prahe pripravovaný. My to odmietame. My si myslíme, že V4 je mimoriadne dôležitý nástroj. Zoberte si, že sú to témy, ktoré som spomenul, ako je právo veta, ako je migrácia, máme tu Green Deal a všetko možné, kde regionálna spolupráca štyroch krajín, Českej republiky, Slovenskej republiky, Maďarska a Poľska, dohromady reprezentujeme viac ako 60 miliónov obyvateľov, bude kruciálna, bude životne dôležitá. Preto my budeme odbíjať akýkoľvek pokus, ktorý bude smerovať k rozbitiu V4. Akýkoľvek pokus. A ten pokus evidentne v Prahe bol. Rešpektujeme, že naši susedia majú iný názor na fungovanie V4. My však tvrdíme, že stojí za to viesť dlhé konzultácie, radiť sa a urobiť všetko preto, aby tento formát prežil čo najdlhšie, pretože je pre nás mimoriadne dôležitý. No a keď neprežije, mať jednu uniformu, jeden jazyk, jednu farbu pleti. Viete, a potom v Českej televízii sú zhrození z toho, keď ja nazvem verejne Fialu, že je chudák. Tak, ale veď sa pozrite, ani tú V4 nedokázala rozbiť doma v Prahe. Na domácom ihrisku dostal za úlohu to rozbiť a ten chudáčik ani to nedokázal. Tak, nie, tak je chudák alebo nie je chudák? Je to žebrák alebo to nie je žebrák? Ani to nedokázal, čo dostal z Bruselu nariadené. Pomalšie to musíš hovoriť, aby ťa vedeli zase otitulkovať. A však dobre, veď nejaký Slovák tam v Prahe im to preloží zase. Hej. No ale počúvam, mám tu jednu ešte pred prestávkou, hroznú správu. Ja mám dve. Potom. Čo máš dve? Ja mám iba jedno. Prokurátori, ktorí dozorovali prípad vraždy Jána Kuciaka, sa vzdali funkcie. Ako to? Prokurátori Matúš Harkabus a Daniel Mikuláš. Tá, tie mená, to by si si ako normálne z rozprávky vytiahol, ktorí dozorovali prípad vraždy Jána Kuciaka, sa vzdali funkcie. Informovalo o tom lživý denník N. Prípad vraždy novinára tak stráca dozorných prokurátorov. Hlavným dôvodom, prečo ku koncu júna odchádzajú, je, že im po zrušení špeciálnej prokuratúry generálny prokurátor Maroš Žilinka nevyhovel pri preložení na krajskú prokuratúru Žiline. A ja sa pýtam, dozorný prokurátor a elitný vyšetrovateľ, a kto je 6 rokov? Prešlo 6 rokov. Kto si objednal vraždu Kuciaka a jeho snúbenice? Čo? Vy elitná. 6 rokov som vás platil, kreteni. Kto si objednal ich vraždu? Hm? Čo? Nič? Ticho? Nič, neviete, alebo viete a bojíte sa povedať. Ako, čo, ako, rozumieš? Aké máš výsledky pracovné, Harkabus? Okrem toho teda, že politicky naháňaš ľudí, lebo jak ten Urválek, ten ďalší, čo je teraz na generálnej prokuratúre tam prešiel, ten homosexuál, jak sa volá? Spomeniem si, Honz, hej? Rozumieš, to jediné, čo viete robiť, je ideologicky proste napádať a stíhať ľudí. Hej? Lebo ste horší ako komunisti. Ste horší ako komunisti. Komanč by si to nedovolil, tieto veci. To ti zaručujem, že nie. Hej? No však choďte do prdele. Hej? A možno by sa niekto mal pozrieť na to, čo ste robili za ten čas a možno by ste nemuseli ísť do prdele. Mohli by ste ísť do Leopoldova napríklad, že? Tam tiež nie je tak zle.
aby sme neboli negatívni, tak dve veci mám, ktoré nás pobavia. Jednu vytiahnem z ďalekej minulosti. Kedy Fedor Gál hovoril o Andrejovi Kiskovi takto? Počúvaj. Pre mňa je Václav Havel večný symbol obdobia, ktoré bolo hrozne dôležité pre dejiny Čechov a Slovákov, Československa, všetky, ktorí žijú na tomto území. A mám taký pocit, a rád by som tomu veril, dúfam, že Andrej Kiska v tejto chvíli sa formuje do podobného symbolu na Slovensku. Andrej Kiska sa teda pretavuje do takého Václava Havla. Dnes už vieme, že je to úplná kravina, ale tento symbol, samozrejme, musí byť používaný aj naďalej. Michal Kocáb. Vnímate podobnú osobnosť typu Havel aj na Slovensku, ak sledujete to naše politické dianie, možno tak aj ďalej do histórie? Tak ja bych sa možná fakt zastavil. Každý človek je iný, srovnateľné není nic, ale co do takové hloubky a usebrání laskavosti a vyzařování, bych řekl, že to je vaše současná prezidentka Čaputová, jo? To je mimořádná osobnost. Tak to mohu posoudit, když jsem byl s Václavem, když jsem byl s ní, tak na mě dechlo něco podobného. Jo? No, dějiná, ono je to těžké to takhle jakoby posuzovat, protože člověk soudí jenom z těch lidí, které mohl poznat. Jo? Tak mohl říct Štefánik, ale nemohl si tím být jistý, protože to už je jenom dávná historie a tak. Ale tu Čaputovou, ale i třeba jeho předchůdce, pana Kisku, jsem poznal jako oba velmi oduševnělé lidi, kteří tomu národu mohou mnoho dát. A jestli něco se jakoby vytrácí, to je právě ta hloubka. Aj Kiska může ještě na tom slovenskému národu veľa dať. Já by som povedal veľa zobrať. Či už opravdu na daní, alebo pozemky však, áno. S týmito, počúvaj, jak aj Kocáb, ale tak, takýchto je viacej aj na Slovensku. A my sme ich vnímali v tej dobe, že to sú bojovníci proti totalite. Hej? A nie, nemýlili sme sa, ale mysleli sme si, vieš, že oni takisto, jak ten Kriel, hej, že bojujú proti totalite a chcú slobodu. Hej? No a nie, ono sa časom ukázalo, že áno, oni bojovali proti komunistickej totalite, aby si mohli zaviesť svoju totalitu. A takých je aj na Slovensku 1,5 milióna týchto ľudí. Hej? Nie, že chcete slobodu. Vy ste nebojovali proti totalite, že ste chceli slobodu. Nie. Vy ste chceli zobrať opraty do rúk a vy ste chceli totalitným spôsobom vládnuť. A to je celé. Hej. No tak, ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Ráno. Dobré ráno, prajem aj ja každému. Blížia sa nám ďalšie voľby. Progresívcom nevyšli parlamentné voľby. Keď zase sa ide voliť? Ja už som volil zase toľko razy. Potom prišli prezidentské voľby. Liberálna časť našej spoločnosti mala predstavu v tej svojej bubline, že ich je viac. Zrazu zistili, že zase nie je ich viac. No a chcú to zistiť aj po tretí krát. Blížia sa nám eurovoľby do Európskeho parlamentu. No počkaj, Adrian, a má to vôbec zmysel? Podľa sa, v septembri som volil PSK, nevyšlo to. Potom som volil Matoviča, nevyšlo. Potom som volil Korčoka. Nič mi nevychádza. Má to zmysel tam chodiť vôbec voliť? No vidíš to, ako ty by si sa mal zamyslieť nad tým, lebo si vyberáš tých nesprávnych asi, alebo ja neviem. Ale v každom prípade progresívci chcú tie ďalšie voľby vyhrať. Je veľký problém aj v celej Európe, kde teda narastá podpora tých opačných, teda tých konzervatívnych strán a zjavne majú paniku progresívci, lebo zistujú, že tými svojimi brutálnymi kampaňami a tým, ako pôsobia na spoločnosť za pomoci médií, ktoré s nimi súzručia, sa im nedarí tú spoločnosť preklopiť na svoju stranu. A práve naopak, ja si myslím, že čím väčší tlak, tým väčší protitlak. Hej? V tých eurovoľbách v minulosti na Slovensku bola mizerná účasť. Dá sa povedať, že čo aj pred 10 rokmi ti stačila celkom široká rodina a bol si v Európarlamente, keď prichádzalo 13, naposledy 23%, ale teraz
až 71% občanov Európskej únie a 62% Slovákov vo februári a marci vyjadrilo pravdepodobný záujem voliť v júnových voľbách do Európskeho parlamentu. Vyplýva to z jarného prieskumu Eurobarometru. Prieskum ukázal, že až 81% Európanov verí, že ísť voliť teraz má zmysel vzhľadom na súčasnú geopolitickú situáciu. Uvedený 71% záujem o eurovoľby naprieč celou EÚ je o 11% vyšší, ako bol na jar 2019. Podľa zverejnených výsledkov sa Slovensko neocitlo na poslednom mieste pri podpore eurovolieb. V doterajších 4 hlasovaniach Slovákov vo voľbách do Európskeho parlamentu bola ich účasť vždy najnižšia z celej Európskej únie. Z pohľadu členských krajín vzrástol oproti marcu 19 záujem o voľby vo všetkých štátoch, okrem Francúzska, kde zostal na rovnakej úrovni. Najviac sa k urnám hlásia občania Holandska, 72%, Nemecka 70%, Írska. Najmenší záujem majú voliči v Česku, 38%, 40% v Bulharsku a na Slovensku 43%. Čo je určite viacej ako teda v tých predchádzajúcich voľbách. No, my sa opýtame niekoho, lebo ja tomu nerozumiem, ja som predsa len postsedliak, ja sa opýtam osoby povolanej a teda zbehlej v tejto tematike určite, poslankyne Európskeho parlamentu za stranu Smer, Slovenská sociálna demokracia, pani Katarína Roth-Nevedialová, ktorá je tu na štúdiu, vítajte. Ďakujem vám pekne, prajem vám všetkým krásny deň. Dobré ráno vám prajem aj ja. Hneď zo začiatku, ale ja musím nech to trošku, ju treba zahriať. Ja teraz ani sa vás nebudem pýtať, ani nič osobné, ale jednu vec vám poviem. Od roku 2014, ja som na to tiež kašľal, ale od roku 2014 sa pozerám, jak začala tá nelegálna migrácia, že čo vlastne v tom Europarlamente tam vyvádzajú. Hej. A poviem vám jednu vec, a ja som to povedal x krát verejne. Ak by mi niekto dal za úlohu, alebo ja by som sa rozhodol, že zničím Európu politicky, populačne a ekonomicky, tak by som to nerobil inak, ako to tam robia od roku 2014. Vysvetlite mi, chodíte medzi nimi, sú tí ľudia naozaj tom presvedčení, alebo je tam nejaký zámer? No, v podstate nemyslím si, že je za tým nejaký veľký zámer. Ja neverím na takéto úplne strašné konšpirácie. Ale treba povedať, čo sa mení vlastne za posledných 10 rokov, že politiku prestali robiť politici a začali robiť aktivisti. A to vidíme aj na tých kandidátkach, aj na Slovensku, ale aj v tých ostatných krajinách. A ja som v roku 2014 opúšťala Európsky parlament, ktorý bol ešte takou inštitúciou, ktorá bola viac menej profesionálna, že tam boli naozaj ľudia skúsení, aj mladší, a bolo to také naozaj o politike. A dnes je to veľmi o aktivizme za tých posledných 10 rokov. A podľa mňa toto je ten hlavný problém, že politiku by mali robiť politici, respektíve ľudia, ktorí sa na to nejak pripravujú, ktorí tomu rozumejú, ktorí sa k tomu naozaj chovajú tak, ako by mali, že to je povolanie, je to práca, na ktorú naozaj musíte sa aj pripravovať, aj sa aj venovať. A nie len nachádzať nejakú tému aktivisticky, že teraz ideme riešiť, ja neviem, niečo konkrétne a na tom ako keby lístku tej jednej témy sa dostanú aj do Európskeho parlamentu, bohužiaľ, ale potom to tak vyzerá. Že keď to neberiete vážne a beriete nejakú tú svoju jednu tému, ako to svoje, celý svoj život a celé to svoje pôsobenie, tak ste aj ľahko ovplyvniteľní, aj sa nevenujete tým ostatným veciam a bohužiaľ to je problém aj niektorí kolegovia zo Slovenska, ktorí sú tam momentálne. Dobre, pozrite sa. Hej, o nás hovorí, že sme proruské rádio, ja som tak proruský, jak som pročínsky a prokonžský, hej, ako proste to je jedno, sú to lži, ale teraz nejde o Rusko, ale ide o to. Ak teda vy chcete niekoho vytrestať, ja teraz, dobre, hovoríte, že sú to aktivisti, ale akože sú úplne vymetení, tak keď ja vás chcem vytrestať, pani Nevedialová, za niečo, tak si nebudem strieľať predsa do kolena, do vlastného, tak strelím vám do kolena. Rozumiete? A oni, čo robia, hej, oni idú trestať Rusko tým, že Európa ekonomicky krváca. A Rusi, veď sa pozrite na toho Putina, veď je vyškerený, vyšklebený, ako keby mal pol kila kokainu. A žijú si v pohode. A my máme problémy. A to mi chcete povedať, že ten aktivista je tak blbý, že to nevidí, necíti to, nevie to? Že škodíme sebe? Áno. Oni to tak nevnímajú. Oni to vnímajú čisto ideologicky, pretože si myslia, že toto je nejaký mainstreamový názor, ktorý teraz akože všetci verejne musíme podporovať.
A môžem vám povedať osobný príklad. Ja pred 10 rokmi som bola obvinená, že som agentka americkej tajnej služby. Teraz som vlastne proruská agentka, takže to je také veľmi zabavné na mojom vlastnom príklade, pretože keď nemáte argumenty, používate takéto podpasovky, ktoré sú úplne trápne. Ale skutočne naozaj títo ľudia, oni sa nezamýšľajú nad tými dôvodmi. My napríklad ako Európska únia máme veľmi silný protekcionizmus svoj vlastný, čiže my si chránime svojich vlastných, dávame dotácie, podporujeme, aby sme mali nejaké, a už akože po tých najmenších, neviem, podnikateľov nejaké oblasti. Príklad, tento týždeň sme mali na výbore Európskeho parlamentu pre poľnohospodárstvo diskusiu o nealkoholickom víne, čo samo o sebe je akože OK. A kedy sa bude riešiť alkoholická minerálka? No, alkoholickú minerálku sme nemali, ale mali sme napríklad nealkoholické víno. A najväčší problém nebol, že ako to ideme regulovať, ale teraz technologický postup a že ako podporíme aj tých najmenších farmárov, aby aj tí najmenší farmári mohli vyrábať nealkoholické víno. Že my si robíme na jednej strane obrovský protekcionizmus, na druhej strane robíme proste nejaké rozhodnutia, kde robíme novodobý kolonializmus, že chceme mať skvelé, zelené, všetko úžasné a používame 30% všetkých zdrojov z celej zemegule, ktoré sa vyťažia, pričom sami ich vyťažíme na našom území menej ako 10%, ale budeme rozprávať tým ďalším tretím krajinám, ako sa majú chovať, pričom my im tam akože vykoristujeme, vyberáme tie nerastné zdroje, ničíme ich životné prostredie a na druhej strane im hovoríme, že za to dostanete nejakú obchodnú zmluvu, ale tá obchodná zmluva má podmienky, že vy musíte chrániť životné prostredie a tie pralesy a musíte tam a nesmiete toto vyklčovať a takto. Čiže my sa chováme absolútne hlúpo, ale presne to je dôsledok toho, že tam máme takýchto aktivistov, že nikto sa nezamyslí nad tým, že ak chceme byť konkurencieschopní voči napríklad Spojeným štátom, tak nemôžeme robiť takéto veci, že musíme si to priznať. A keď chceme napríklad byť viac zelený a mať viac technológií, ktoré potrebujú veľa nerastných zdrojov a rôznych surovín, tak ich musíme ťažiť aj na našom území. Že to nie sme lepší, keď ich vyťažíme, ja neviem, v Čile alebo v Afrike a potom tam ešte odvezieme ten náš odpad, lebo všetci tu hovoria o zelenej ekonomike a o recyklácii a neviem čom všetkom. A pritom napríklad mobilné telefóny recyklujeme menej ako 10%, a tých 90% posielame a ešte máme také krásne slogany, že aby deti v Afrike mali mobilný telefón, tak ich zbierame a potom ich tam posielame. Ale my ich v skutočnosti neposielame tým deťom, aby s nimi pracovali, ale my ich tam posielame na skládky. A pritom to sú napríklad najzácnejšie zdroje, ktoré by sa dali ďalej použiť. Čiže sme takí dvojtvárni, ale keď na toto začneme poukazovať a hovoriť o tom aj v Európskom parlamente, tak to už sme akože ruskí agenti a sme hociakí agenti, lebo to nie je tá pekná pravda, ktorú chcú tí ľudia aj v Bruseli počuť. Lebo oni chcú počuť, že máme krásnu zelenú ekonomiku, že máme všade veterné elektrárne, ako nám raz povedal pán a nemecký kancelár Scholz, všetci by sme mali mať postavené veterné elektrárne na mori. No tak my, čo nemáme more, sa asi s tým nejak musíme zmieriť. Na Širave postavíme. Na Širave môžeme postaviť aj s tými helikopterami špeciálnymi na boj na mori. Takže to sú také akože nápady, ktoré môžu fungovať niekde, ale nie všade. Dobre, ale povedzte mi reakciu. Teda vy poviete nejakú pravdu. Hej? Povedzme, čo ste povedali pred chvíľkou. Ako oni na to reagujú? Že sa mu to nepáči, to je jasné. Však aj mne, keď žena povie do očí pravdu, že sa mi to nepáči. Hej? Veľmi si vyskakovať nemôžem, to je pravda. Ale ako oni reagujú? Akože čo? Povedia vám, že klamete, alebo to ignorujú, alebo čo s tým robia? Skôr nie, že klamem, ale povedia, že to tak nemôžeme hovoriť nahlas. A že naši občania majú právo akože mať čisté životné prostredie a oni majú právo sa rozhodnúť. Dobrý príklad je napríklad na Slovensku, aby sme nešli ďaleko. Máme na východnom Slovensku ložiska uránu, čo je brutálne drahý materiál a sú tam zároveň ložiska molybdénu, čo je veľmi vzácny prvok. Keby sme ho začali ťažiť na Slovensku, tak získame obrovskú ekonomickú výhodu, máme proste niečo, čo v Európe sa neťaží takmer nikde, čiže boli by sme akože super skvelí, úžasní, mohli by sme to veľmi dobre predať a bolo by to skvelé. A je to niečo, čo naozaj Európska únia potrebuje. Lenže my máme nastavené zákony, že všetci sa môžu, a teraz ja nehovorím, či to je dobré, alebo nie je to dobré, že ľudia sa môžu rozhodnúť, či v ich blízkosti takáto ťažba bude. A u nás aj každá jedna dedina, keď tam bude žiť 50 obyvateľov a oni si povedia, že nechcú mať vo svojej blízkosti takúto baňu, tak proste je to zastavené. Napriek tomu, že ekonomicky by to malo veľké výhody, by to pozdvihlo celý región, že tá ťažba sa dá robiť naozaj veľmi hlboko v zemi, že ju ani nebudete cítiť. A napriek tomu máme také, že my sa ako občania môžeme ku všetkému vyjadriť, na všetko môžeme sa sťažovať, na všetko vieme zastaviť, ale nevadí nám, že toto ťažíme niekde v inej krajine, lebo tých ľudí nepoznáme, to nie sú oni. Čiže to, čo Európska únia v tomto robí, je naozaj takéto dvojtvárie, že my akože nie u nás, lebo tí naši občania sú predsa majú tieto práva,
ale to, že je to niekde inde, to nám nevadí. A nemôžeme to ani tak nahlas hovoriť, lebo to tí občania potom náhodou zistia, že robíme niečo, čo nie je v poriadku. Čiže na mňa sa tak pozerajú vždy, že to som nemusela tak povedať. Hej, že to tak není úplne celkom dobre, aby sme to hovorili tak nahlas. A že aj keď je to síce pravda, ale netreba to nahlas hovoriť, lebo... Lebo čo? Lebo. Ale to je chore. Toto mi niečo Noro pripomína, nejakú takú dobu. Tebe nie? Čo? Nie. Keď sa nemohlo hovoriť to, čo všetci vedeli, čo sa šepkalo. Hej, ale tak, dobre, ale aj Ficovi to hovoria, vieš, ale máš pravdu, ale ticho buď, nerozprávaj to. Ako... To je ale ako migračná otázka. Pozrite, my sme pred 10 rokmi, to je viac ako 10 rokov, keď začala migrácia a začali proste na Lampedusu a na Maltu a tieto všetky ostrovy, tam začali chodiť tí migranti, tak my sme už vtedy povedali, že Európska únia má chrániť hranice vonkajšie, že my nemôžeme otvoriť hranice, nemôžeme sem púšťať ľudí, musíme ich kontrolovať, že takýto ten welcome obrovský, ako robilo aj Nemecko, že to je hlúpo, že to nevieme zvládnuť a vtedy sme boli najhorší. To vtedy tie kritiky, ktoré sme mali a sme boli ostrakizovaní, aj premiér vtedy Robert Fico bol ostrakizovaný, že to tak nemôže, nesmie byť. Dnes po 10 rokoch máme tú európsku politiku, aj keď nesúhlasím so všetkým, čo je v tom migračnom pakte, tak veľká časť tých vecí presne o tomto. Po 10 rokoch si všetci uvedomili. Len ako je fajn, že môžeme povedať, že mali sme pravdu, lenže čo nás to za tých 10 rokov všetkých stálo, je niečo, čo už nám nikto nevráti späť. Že tu máme proste obrovskú skupinu ľudí, o ktorých naozaj bohužiaľ vôbec nevieme nič. A že nakoniec, áno, sme sa na tom dohodli, tak to je proste taká tá... To je presne ten populistický aktivizmus, že ideme teraz chrániť ľudí, lebo oni zomierajú, alebo ľudia, ktorí to vidia na obrazovke, si povedia, že ale treba, tak tí politici, ktorí rozhodujú v tej krajine, si povedia, že áno, a teraz máme nejaké voľby, lebo vždy sú niekde nejaké voľby, tak treba povedať, že ideme chrániť, aby tam na tom mori nezomierali. A namiesto toho, že to, čo my sme hovorili od začiatku, že treba robiť prevenciu v tých krajinách, kde vznikajú konflikty. Dneska to aj Európska únia chce robiť, ale dneska už niektoré tie krajiny nás posielajú do keľu. Napríklad to bolo Tunisko, ktorému sme dávali peniaze na to, že aby tam postavili nejaké kempy, že budú tých ľudí tam zdržovať a že ich tam budú akože nejakým spôsobom riešiť, aby tí utečenci zostávali na strane Afriky a nešli na to more, lebo však nikto nechce, aby ľudia umierali. To samozrejme, že to nechcem ani povedať, ale aby sme proste riešili tú prevenciu ešte tam a aby sme sa snažili mediovať možno nejaké problémy. Tak nakoniec tam Tunisko povedalo, že si tie peniaze môžeme nechať. Že tie podmienky, ktoré s tým boli spojené, oni nebudú dodržiavať. A dneska sa snažíme naozaj už niekoľko mesiacov vyriešiť tú situáciu, že ako ich predsa len nakoniec presvedčiť, že tie peniaze si nechajú, postavia tam tie utečenecké tábory a že tam budú proste riešiť tú situáciu na ich strane. Ale to nám trvalo fakt 10 rokov. A to nemôžeme dopustiť, aby takéto niečo bolo znova. A tí aktivisti, tam prichádza ich každými voľbami stále viac. Stále viac a viac je tam takýchto ľudí, ktorí vidia, že toto by predsa malo byť nejaké naše riešenie a nie sú ochotní rozmýšľať so zdravým rozumom, nejak hlavne, že prevencia je lepšia ako riešenie problému, že to je niečo, čo naozaj sa v tom Európskom parlamente stráca a ja môžem porovnať, že pred 10 rokmi, keď som z neho odchádzala v roku 2014 a keď som nastúpila minulý rok na začiatku roka, tak pre mňa bolo to správanie ľudí nepochopiteľné. Ja som nevedela uchopiť, čo sa stalo za ten čas v Európskom parlamente, že kde napríklad zmizla taká tá štandardná debata. My sme kedysi mali na výbore. A vy to viete porovnať od roku 9 do 14 boli a teraz ste nastúpili, áno. Čiže absolútna zmena? Absolútna zmena. My sme napríklad na výbore mohli reálne skutočne diskutovať. Lebo to, čo vidíte vonku, sú tie plenárky, tie vystúpenia, kde človek dostane jednu minútu. Ale to už nie je naozaj snad diskusia. Ale tá diskusia, tá politická sa vždy viedla na tých výboroch. A my sme mohli v podstate rozprávať, pokiaľ ste hovorili k veci, tak ste mohli hovoriť takmer nekonečno. Dnes dostanete na výbore jednu minútu. Maximálne dve. Aj to si musíte zaslúžiť. Čiže je to už ako keby tá všeobecná diskusia sa limituje už na tých základných úrovniach a vy už nemáte ani priestor, ako kedysi sme mohli chodiť do všetkých výborov a dávať pripomienky na všetky návrhy, ktorých je v každom čase v Európskom parlamente niekoľko stoviek. Dnes môžete iba k tým, na ktorých pracujete vo svojom výbore. Vy sa už nesmiete vyjadrovať niečomu inému. To už sú také limity a obmedzenia, ktoré akože vznikli na základe toho, že bola nejaká korona. Ale ono to je skôr ten limit a limitácia demokracie. Ako také. No ale to sa vám nezdá, že to má totalitný charakter toto? Ja si to myslím, že to má veľmi totalitný charakter, pretože naozaj už strácate akoby možnosť ako politik sa k niečomu vyjadriť. A fakt aj tie vystúpenia, ktoré sú v pláne na jednu minútu, vy ho nemusíte dostať.
vám to nikto nezaručuje, či to nie je, či si to tam odsedíte, alebo že sedíte ako v Národnej rade, že sa prihlásite, ale tam je naozaj presne stanovené, koľko sa môže diskutovať o ktorej téme. Vy viete, že to bude 40 minút a že to dostane slovo iba napríklad 30 ľudí, ktorým budú diskutovať o tej téme, a z toho ešte 10 minút vám zoberie komisia a rada, čiže možno nejaký 25 sa dostanú k slovu. A vy dopredu viete 2 dni predtým, že kto bude vystupovať a kto môže k tej téme hovoriť. A je to veľmi, veľmi limitujúce. Naozaj je to, nepodporuje to demokraciu a tú diskusiu, ktorú by tí ľudia chceli vidieť. A potom sa nečudujem, že ľudia majú tendenciu tomu nedôverovať. Ja budem teraz veštiť, ale nechápte ma zle. Vy kandidujete samozrejme vo voľbách, teraz vás nezvolia. Zvolia vás o 5 rokov. A vy na ten výbor prídete o tých pár rokov a tam už vám rovno dajú papier, na ktorom bude, čo si máte myslieť. No, oni vám tie papiere dajú už aj teraz. Pretože vy dostávate ako keby také podklady, ktoré vypracováva parlamentný inštitút, čiže výskumníci vlastne inštitútu alebo nejakí takí poradcovia, kde vám napíšu, že toto je proste nejaký návrh a sú tam ako základné fakty, ale je tam aj tak ako keby čiastočne napísané, že čo si ako by o tom myslia nejako. No, no počkajte. Poradca to mi znie, evokuje mi to nevolenú funkciu. To je nevolená funkcia, to sú úradníci. Takže a potom úradník, ešte, ktorý nikým nebol zvolený, to znamená, že vy sa tu idete rozstrať, aby vás ľudia volili a neviem čo, hej, a toto a pracujete a potom ste v parlamente a to, a nejaký nevolený úradník vám nalajnuje, čo bude a čo budete vy robiť? Áno, a hlavne ešte tie papiere chodia. Vážne. Jeden z toho parlamentného, a potom máte také, že keď ste v politickej skupine, tak vy dostanete, ako politická skupina urobí nejaké stanovisko ku každému návrhu, že ako sa ide hlasovať, ale tam máte presne k tomu aj nejaký, nie je to ku každému, hej, ako je to väčšinou pred plenárnou schôdzou k tým najdôležitejším návrhom, ale dostanete, čo 75% tých dokumentov máte takto napísaných, kde sa akože povie, že aký je názor skupiny a ako by ste mali hlasovať a prečo je to dobré. A ešte máte napísané, že aký má byť váš mediálny výstup k tomu, že čo sú tie lajny, alebo teda tie nejaké vety, ktoré chceme použiť a čo sú tie naše myšlienky, ktoré chceme, aby odzneli. A toto máte vyslovene napísané. V prípade, že s tým nesúhlasíte, tak musíte sa ako nejako ozvať, alebo musíte to niekde komunikovať, lebo môžete byť za to nejako. No, nemôžeme vlastne v podstate urobiť akože úplne nič, až tak veľmi. Ale tak my sme viackrát mali takéto problémy, že my sme nesúhlasili s niektorými návrhmi práve politickej frakcie a potom to nakoniec vyústilo do toho, že sme až boli, nakoniec sme sa rozhodli, že odchádzame, pretože tá frakcia nekorešpondovala s tým našim videním sveta a naozaj boli niektoré veci až príliš. Napríklad frakcia socialistov, však kde sme boli veľmi dlho ako Smer, dnes už je z môjho pohľadu oveľa viac zelená ako zelený, alebo zelenšie ako zelený, a oveľa viac liberálna ako liberáli, že už sa posunuli veľmi tí európski poslanci práve v tejto frakcii až príliš pre mňa do takéhoto extrému, že sme rezignovali na európskej úrovni na také štandardné hodnoty, ako je práca, ako je ochrana zamestnancov, ako sú odborári, ako sú malí podnikatelia, ako sú podnikatelia ako taký, priemysel a všetky tieto základné veci, lebo máme pocit, alebo teda tí kolegovia, hlavne z západnej Európy, máme pocit, že toto sú už dávno vyriešené témy, to už netreba, tak teraz musíme riešiť Green Deal a musíme riešiť práva rôznych osob, ktoré sa cítia ako čokoľvek. A že toto sú ako keby tie témy, ktoré dnes rezonujú Európou, ale práve tie témy, na ktoré rezignovali tí socialisti, lavičiari v Európe, sú tie, ktoré sú dôležitejšie, pretože dnes sú tie práva oveľa viac napádané, oveľa viac postihovaní tí ľudia, ako to bolo kedysi, pretože už na to nie je tam niekto, kto by to nejak obraňoval. A preto aj veľakrát kritizujú Fica, pretože on hovorí stále, že toto musíme robiť, toto sú tie témy, na ktorých nám záleží, ako je napríklad spravodlivá mzda a podmienky práce, ale nenachádza tých partnerov tak veľmi veľa na tej európskej úrovni, pretože oni si myslia, že to už netreba riešiť, že to je proste niečo, čo už dávno máme za nami. A to nie je správne, lebo na toto nemôžeme nikdy rezignovať. To bude vždy téma, ktorá bude dôležitá. Niečo mi to pripomína, stále mi to niečo pripomína, že tu už diskusia alebo nejaký ten zdravý rozum, ten už zdochol normálne. Ten už smrdí, kde si v kafile. No dobre, povedzte nám jednu vec. Žiadna. Povedzte nám, pani poslankyňa, jednu vec. Ako sa tam tí aktivisti dostali? Normálne, že tí ľudia ich tam navolili? Áno, tak ako každý do Európskeho parlamentu sa môžete dostať iba cez voľby, ktoré prebiehajú naraz v celej Európskej únii. A bohužiaľ, niektoré politické strany, však vidíme to aj na Slovensku, sa dostali do takého, že myslia si, že tým získajú hlasy, že tam dajú ľudí, ktorí akože vedia pritiahnuť, pretože sú nejako známi, alebo sú moderátori, alebo sú nejaké populárne osobnosti, alebo sú herci, alebo sú teda nejakí aktivisti
rôznych združení ako Vlk a Chraň lesa, neviem čo všetko. Čiže toto aj u nás sa deje a takíto sú tam aj preto zvolení za Slovenskú republiku, pretože naozaj asi dokázali tých ľudí nejak namotivovať, ktorí tej jednej téme veria, ktorí tú jednu tému podporujú, lebo aj u nás je napríklad veľa ľudí, ktorí chcú chrániť zvieratka a chodia do lesa a zbierajú hríby a neviem čo. A majú pocit, že potrebujú tamto svoje zastúpenie, čo nie je akože ako také, to nie je zlé, hej? Ale tí ľudia by mali mať aspoň nejaký základný politický, nejaké školenie alebo nejakých ďalších ľudí okolo seba, ktorých budú vedieť ovplyvniť alebo im poradiť, že niektoré veci už sú za čiaru. Čiže toto je taký... Hej, lebo potom títo ten niekto, Ľubka Mačičky, nejaká panička, ona potom hlasuje o sankciách, o energetike, o ekonomike, o bankách. Ako poviem, jedno veľké tajomstvo. Nikto z nás nerozumie všetkému. No však to vieme. Ani my ako poslanci. Okrem mňa a Harebina, pozor. Ale my nie sme v Európarlamente. Ako samozrejme, ale však sa musíte obklopiť nejakými ľuďmi, ktorí nemusia tiež všetko vedieť, ale musia byť schopní veci dohľadať. Presne tak. Hej. A to je to, kam sa snažím smerovať, že vy nemôžete rozumieť všetkému, nie je v ľudských silách, nemôžeme byť všetci Matej Bel, alebo už nie sa to vzdelanie a tie informácie sú niekde inde, ale vy musíte mať ľudí, ktorí vám vedia minimálne dohľadať. Musíte sa vedieť spoľahnúť na rôzne organizácie, ktoré sú ale nie aktivistického typu, ale sú to napríklad stavovské organizácie. Ja neviem, keď chcete vedieť, čo s priemyslom, tak máte na Slovensku rôzne komory a organizácie, ktoré sa priemyslu venujú, takže oni vám to stanovisko vedie dať. Máme ministerstva, ktoré takisto majú odborníkov, čiže vy musíte ako keby dôverovať aj tým ľuďom, ktorí sa tomu venujú dlhodobo, lebo naozaj nemôžete rozumieť všetkému a nikto z nás to nevie. Ale presne preto treba mať okolo seba taký tým ľudí, ktorí vám vedia pomôcť a vy musíte byť schopní akceptovať nejaký názor niekoho a nielen aktivisticky rozmýšľať a nepýtať sa tých ľudí, ktorí reprezentujú možno nejakých 10-5 ochrancov mačiek alebo niečoho, ako ste povedali, ale proste naozaj tých, ktorí reprezentujú široké spektrum, alebo si pozrieť tých názorov viac. Ja napríklad pri rozhodovaní, keď máme nejakú tému, ktorá možno nie som v nej úplne doma, ale aj takú, v ktorej som. Ja sa snažím získať čo najviac stanovisk, okrem toho, že z nejakej úrovne našich úradníkov na Slovensku, čiže nejaké ministerstva a tak ďalej. Presne o takýchto organizácií, ktoré vám niektoré aj sami od seba posielajú informácie, ale možno aj takých, ktoré majú protichodné názory. Pretože je dôležité vedieť si z toho vybrať, že čo je, lebo nikto nemá vždy 100% pravdu. Treba si vedieť vybrať z toho, že čo je možno tá nejaká zlatá stredná cesta, čo je dobré v konečnom dôsledku pre to Slovensko a rozhodnúť sa presne pri tom hlasovaní podľa týchto vecí. My voliči máme skúsenosti, vidíme to na niektorých poslancoch, európskych poslancoch, ktorí sú príliš dlho v Európskom parlamente, tak nám ako si zídu z cesty. A ja pozdravujem pani Beňovú, ale ja sa chcem jednu vec spýtať, lebo toto mňa zaujíma aj. A nebudem teraz nadávať Hojsíkovi do polyhistorov, v žiadnom prípade to by som si nedovolil. A nechcem ani od vás, aby ste na ňo jedno krivé slovo povedali. Hej. Ja vás prosím, chodíte tam, ste tam s ním, hej, sledujete to. Povedzte nám aspoň tri veci, ktoré Hojsík urobil pre Slovensko. Akože môžeme na ňo byť hrdí, že toto naozaj chalan teda akože zabral a Slováci z toho majú, alebo Slovenská republika, alebo slovenská ekonomika, alebo čokoľvek, čo sa nás týka, z toho malo nejaký úžitok. Nech sa páči. Toto je... Dávam vám na to 20 minút. Môžete o ňom básniť, nech sa páči. 20 minút tíka. A ako ja sa veľmi rada týchto 20 minút zrieknem, pretože ja ho nepovažujem za dobrého politika, považujem ho naozaj za presne takého aktivistu. A neviem si spomenúť ani na jednu vec, ktorá bola dobrá, že by bola akože cieľne dobrá pre Slovensko. Oni napríklad hlasovali pri podpore farmárov tak ako my, za podporu farmárov, ale to len omylom, pretože bolo to málo zelené, ten návrh. Čiže keď sa pomýlia, tak urobia občas dobre, ale naozaj si neviem spomenúť. A nechcem ani akože veľmi krivdiť, ja nerobím každý deň, nesledujem všetko, čo on robí, ani nečítam jeho vyjadrenia, pretože on občas na mňa utočí a na môj kolegov a tak ďalej. A nechce sa mi proste si ničiť náladu a deň tým, že budem sledovať nejakého Hojsíka. Nech si urobia ľudia názor sami, ale neviem naozaj, to je možno otázka práve na neho a ja teda sa veľmi dobrovoľne vzdávam týchto 20 minút kľudne v pohode. Ja som hovoril, že máme také skúsenosti, že tak odbočia ľudia. Kde majú záruku ľudia, ktorí by sa po prípade vás rozhodli voliť, že tiež nepôjdete do tej zelenej, že neskoznite. Lebo, aby ste ma rozumeli, to prostredie toho človeka veľmi ovplyvňuje.
tým, že je medzi týmito ľuďmi, že potom postupne ako keby ich pretiahli na svoju stranu. Hej? Lebo to prostredie vás strhne. Okay, určite, áno. A ono to je, to nie je akože niečo, čo by ste robili, že to chcete urobiť. Ale pravdou je, že tá bruselská bublina to naozaj existuje. A preto je dôležité to, čo sa snažím robiť, že chodím veľa na Slovensko do regiónov. Že jednoducho človek nemôže zostať sedieť v Bruseli, lebo vy ste stále v skupine tých ľudí, ktorí sú tam tak ako vy odsťahovaní, alebo tam nejak žijú, alebo tam pracujú. Niektorí niekoľko desiatok rokov sú z tých krajín vysťahovaní a oni tak začnú, tak to je taká salamová metóda, že to je, že toto a toto a toto a toto a nakoniec zistíte, že ste úplne máte názor niekde zmenený. Ale myslím si, že to, čo treba robiť, a viem to porovnať aj predtým, som mala 26, keď nás zvolili, ono vás nemusí zomlieť to, že ste zrazu akože niekde v Bruseli a nie ste na Slovensku, ale to, že máte, aký máte vek a aký máte presne tých ľudí okolo seba. Čiže je dôležité naozaj mať ten svoj tým veľmi dobrý, ale treba chodiť a pýtať sa normálnych ľudí. Normálne ísť do nejakého, ja neviem, do Sobraniec idem v nedeľu, kde sa stretnete s bežnými ľuďmi, ktorí vám povedia svoje názory a ja sa ich pýtam, čo by chceli, aby bolo nejakým spôsobom zmenené. Snažím sa im vysvetľovať aj to, čo robíme v Bruseli. A mne to dáva obrovskú energiu. Máte veľa podnetov od týchto ľudí a potom viete lepšie to pochopiť, ale sú to dva rôzne svety. To je naozaj, moje asistentky sa vždy smejú, že keď napríklad idú so mnou, že to je úplne niečo iné byť na Slovensku, rozprávať sa o tých témach, lebo u nás to ľudia vnímajú inak. Ako to presne vnímajú tí úradníci, že to sú dva svety, ktoré nie sú úplne prepojené, ale preto ako politik alebo politici by sme mali chodiť medzi ľudí a rozprávať sa s nimi, aby sme vedeli čo najlepšie tých ľudí reprezentovať. A netrúfam si povedať, že mám akože reprezentujem každého, pretože reálne dvaja ľudia nemajú rovnaký názor na všetko. A sú veci, na ktoré môžeme mať názory rozdielne, ale skôr pre mňa je to o tom, že tá snaha, ktorú ten človek vynaloží na to, aby sa snažil čo najviac, je podľa mňa dôležitejšia pre toho politika ako to, či naozaj je všetko 100%, lebo aj mne niekedy ľudia píšu, prečo som bola za alebo proti, alebo nejako. A teraz mi napíšu aj z jedného tábora, aj z druhého tábora. A nikdy nemôžete vyhovieť všetkým, lebo raz sa musíte nejako rozhodnúť. Ale naozaj je to o tom, aby ste tých ľudí počúvali a snažili sa s nimi komunikovať. No, povedzte mi jednu vec. Ako riešite dilemu? Ja som nesledoval vaše hlasovanie, možno som mal. Ale ako riešite dilemu? Lebo ono sa to robí, hej? To už, či sa pozrie na istanbulský dohovor, alebo tam marakešská zmluva, alebo čokoľvek. Oni do niečoho dobrého zabalia, viete, zoberú jednu bábovku a dnuka vám strčia trošku nejakú arzénovú kapsulu. Hej. To je zahrabané, to je na 248. strane niekde. Hej, to svinstvo, ktoré chcú pretlačiť. Ako riešite takéto veci? Že keď vy musíte za tú vec ako celok zahlasovať, ale vidíte, že čiastočne je tam svinstvo prepašované. Je to veľmi ťažké. Ale robí sa to, len povedzte verejne, prosím vás, aby ľudia vedeli, že sa to robí toto. Robí sa to samozrejme, že áno. To je vždy, to sú rôzne, či už sú to nejaké vety, ktoré sa tam pridajú na poslednú chvíľu, alebo vyslovene to tam je od začiatku. Alebo napríklad, keď ste spomenuli istanbulský dohovor. Akože nikto nevie, že on sa v skutočnosti volá boj proti násiliu na ženách. A boj proti násiliu na ženách je predsa niečo, čo nechceme, aby nejak zakapalo, že my bojovať proti násiliu musíme, veď to je niečo, čo nikto z nás sa neschvaľuje. Ale áno, je pravda, že tam niekedy zakomponujú do takýchto návrhov veci, ktoré sú už cez čiaru aj pre nás. A vždy sa potom snažím vyhodnotiť to, že či to je, čo je lepšie v tom konečnom dôsledku. Že či ten návrh podporiť, aj keď je tam možno jedna takáto vec, alebo či ako keby, že čo preváži a že čo je to väčšie dobro, ktoré nakoniec je ako keby dôležitejšie. No a čo tak si dať tú babovku bez tej kapsuly, rozumiete, arzéna? Áno. To je to ideálne. Čiže my napríklad nehlasujeme väčšinou o tom návrhu ako takom, ale máme ešte pred ním nejaké rôzne pozmeňovacie návrhy a my sa snažíme vždy ako keby tie pozmeňovacie návrhy čo najviac podporiť také, ktoré zlepšujú ten finálny dokument. Ale stane sa, že ak v tom finálnom dokumente nakoniec skončí niečo, čo je až príliš pre nás cez čiaru, tak sme proti alebo sa zdržiavame toho hlasovania, pretože je to nejaké tiež vyjadrenie názoru, aj keď zväčša tie návrhy aj tak prejdú. Spomínali ste napríklad ten návrh na interrupciu do Charty základných práv a slobod. To sme mali minulý týždeň na plenárke. Ja podporujem právo na voľbu. To je moje rozhodnutie, moje presvedčenie, že je to tak, ale rešpektujem, že ľudia majú rôzne názory a že ľudia majú náboženské presvedčenie, máme výhradu vo svedomí na Slovensku, že sú proste názory, ktoré sú rôzne. A ja ho nepretláčam.
A mali sme, vo Francúzsku bolo prijaté do ústavy právo na interrupciu ako základné právo a okamžite došlo do Európskeho parlamentu takáto požiadavka, že ideme aj my ako Európska únia to dať do charty základných práv a slobôd Európskej únie. Pre mňa je to absolútne totálny populizmus, ktorý ubližuje celkovo tejto téme a napriek tomu, že takéto veci sa štandardne vyjednávajú dlhodobo, že napríklad jeden návrh zákona v Európskej únii sa minimálne 2,5 roka schvaľuje, čiže 2,5 roka trvá ten proces od návrhu až po koniec. Toto boli asi 2 mesiace, koľko to trvalo. A ja som to nepodporila pretože to bolo predvolebné šialenstvo a absolútny populizmus zo strany tých ľudí, ktorí to tam pretlačali. Nehovoriac o tom, že takýto návrh patrí pod princíp tzv. Subsidiarity, čiže to je to, čo si členské štáty rozhodujú sami, lebo to je medicínsky zákrok, čiže to je o zdravotnom systéme danej krajiny, či niečo takéto umožňuje alebo neumožňuje. Je to na tom členskom štáte, aby sa rozhodol sám. Každá krajina má napríklad inak stanovenú možnosť interrupcie do ktorého týždňa a tak ďalej. To má proste rôzne rozdiely. A my sme sa zrazu začali tváriť ako Európsky parlament, že to je akože pre celú Európsku úniu univerzálne právo, lebo to sú také práva, nad ktorými už nepotrebujeme uvažovať, ako je napríklad právo na život, že všetci sme sa dohodli, že tak toto je správne, ale v tomto prípade to tak vôbec nebolo. A ešte sa tam snažili pretlačať, a to tam aj pretlačili nakoniec, že nie je to, že ženy, ale že hovoríme o osobách, ktoré môžu mať deti. To už sú absolútne šialenosti, lebo my sa snažíme... A to môžem byť aj ja? To môžete byť aj vy. A ja som počul, že ja môžem byť tehotný. Sice neviem ako, ale... Napríklad, čiže je to ako keby, že pre mňa už to bolo taká strašná hlúposť, taký strašný nezmysel, že my sme naozaj nad tým sedeli aj s kolegami, aj s tímom a sme sa o tom rozprávali, že proste toto už sme zase niekde mimo. Dobre, takže ako... napriek tomu, že ste pro-choice, ste za toto nezahlasovali. Vôbec nie. Pre mňa to bol absolútny populizmus, ktorý teraz idú vyťahovať pred voľbami do Európskeho parlamentu, ktorý absolútne nepatrí na pôdu Európskeho parlamentu, absolútne nemáme o tom, čo mi rozhodovať a vôbec to nespadá do kompetencie, lebo Európska únia a parlament môže robiť len to, čo mu členské štáty dovolia vo veľkých zmluvách. Čiže my nemôžeme aj celé to zbrojenie Ukrajiny z môjho pohľadu proti európskym zmluvám, čiže je proti tomu, čo Európska únia môže robiť. Ja som to veľakrát napadala aj v plene Európskeho parlamentu, že my to nemôžeme, lebo my nemôžeme robiť vojenskú politiku ako únia, pokiaľ nemáme ďalšiu novú zmluvu, ktorá teraz sa momentálne asi bude vyjednávať, kde si to dovolíme ako únia, že to je stále kompetencia členských štátov. My prekračujeme absolútne hranice, keď si myslíme, kompetencie. Áno, kompetencie Európskej únie, presne. A toto nie je správne. A takisto je to aj s týmto jedným návrhom, pretože naozaj to patrí tým členským štátom a tým ľuďom, tých členských štátom, tým vládam, ako sa rozhodnú, ako tam tá diskusia v tom štáte prebieha. A nie je to Európska únia, ktorá má rozhodnúť. A už vôbec takéto nezmysly, akože osoby, ktoré môžu mať deti, tak to už je akože absolútne cez čiarku pre mňa. Ono, naozaj, s tými interrupciami, ja do toho nechcem kecať, lebo ja som chlap, nebudem rozhodovať o ženách a pozdravujem všetkých tvrdých katolíkov a ja sa zase tiež na to takto pozerám, ale podľa mňa nech to majú teda naozaj v kompetencii vláda, táto vláda, toto tak tej polke to zakážu, tak možno sa pôjde pozrieť do Čiech na pár dní, hej, keď tam to nie je. Hej, a toto by možno bolo nejaké šalamonské. Však nech si to tie štáty, rozumiete, prečo centrálne, niekde zase z Bruselu, budú nejakým Poliakom, alebo proste viete, čo sú tie štáty také, že sú hodne ortodoxné? Portugalsko. Hej, no toto vtláčať, hej? Rozumiete? A ja súhlasím s vami, to je presne to, čo som povedal, že to je naozaj členské štáty sme rozhodovať, to je naozaj otázka etická, ktorá patrí členskému štátu a nie... a zdravotná hlavne a nie, nepatrí to Európskej únii. Ideme hrať. Rozumel. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Keď to už musím povedať, dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň prejem aj ja každému. Aj hostia máme kandidátku do Európskeho parlamentu na kandidátke číslo 5, ak sa nemýlim. Katarína Rot-Nevedialová je tu v štúdiu. Ja som v agentúrkach čítal o tom, teda, že Gruzinci si teda idú schváliť ten zákon, oni to, médiá naše, že podľa ruského zlého zákonu, ale podobá sa aj na zákon FARA, ktorý schválili Spojené štáty americké v roku 1938. Schválil podobný zákon aj Izrael.
taký podobný zákon sa chystá aj u nás, tu v Slovenskej republike. A progresívci, liberáli prskajú jak olej, keď tam vodu naleješ, že to je protidem, lebo to je také ruské a to budeme potláčať nejakú, nejaké názory alebo neviem čo. Ale ja viem, a možno mi to tuto pani poslankyňa, europoslankyňa potvrdí, že podobný zákon chce schváliť, pozor, aj Európska únia. Takže pekný dobrý deň ešte raz všetkým. Áno, môžem povedať, že je to niečo, na čom Európska únia dlhodobo pracuje, lebo je na to taká politická objednávka, že by sme mali schváliť zákon presne takéhoto charakteru, aj keď my sa tvárime, že by tam teda malo byť to celo o ruskom vplyve, alebo teda to, čo sa stále hovorí pri tých diskusiách. A naozaj čakáme na niečo takéto. A inak paradoxne, keď si spomínali, to je práve v Gruzínsku, je strana, ktorá sa volá Georgian Dream, alebo teda gruzínsky sen. A hovorila som pred chvíľočkou o tých socialistoch európskych, tak kedysi bol Georgian Dream ako taký naozaj sen v tom Gruzínsku pre takú demokraciu a bol súčasťou aj, aj strany európskych socialistov. Ale potom ich tak tiež začali, že to nie je úplne až také demokratické, tak nakoniec boli vylúčení pred nejakým krátkym časom. Nie je to demokratické, alebo nerobili to, čo títo chceli? Skôr to bolo, že nerobili. To, čo chceli, je správne. Čiže to je také celé zaujímavé, že najskôr ich akože vítame ako nejakých spasiteľov a potom ich vyhodíme, že nie sú takí spasiteľi, ako sme čakali. Takže áno, ale to Gruzínsko všeobecne taký trošku, aj my sa snažíme ako Slovenská republika podporovať ich v nejakej takej proeurópskych náladách, aj sa tam robilo veľa, hlavne teda robili sice pravicové organizácie zo Slovenska, sa snažili podporovať Gruzínsko ako, ako taký náš projekt slovenský, ale teraz to už nie je úplne také rúžové, takže uvidíme, ako to celé dopadne, ale áno, Európska únia sa snaží teraz diskutovať aj o vplyve zo zahraničia a teda máme dnes sme nedávno prijali mediálny zákon, o ktorom sa aj veľa diskutuje, o tom Európskom mediálnom zákone, ktorý ale úplne nie je taký akože proliberálny, ako sa všetci tvária, lebo v ňom je napríklad napísané aj to, že aj tie médiá budú musieť zverejňovať, aký majú vlastníkov, aké majú napríklad reklamy, čiže povinne aj štátne inštitúcie budú musieť zverejňovať, že koľko reklamy do ktorých médií dávajú napríklad, čiže to je podľa mňa akože celkom dobrá vec. A chceme aj tie mimovládky, aby teda boli tiež kontrolované, aby sme vedeli o tých vplyvoch, o tých finančných tokoch, lebo tam ten vplyv vidno asi najlepšie, aj na európskej úrovni, pretože zaujímavosťou je, že každý, kto dostáva peniaze z Európskej únie, musí dodržiavať pravidlá. V zmysle, že nesmie tam byť korupcia, musí byť čistota, musí sa ako keby preukazovať, na čo všetko sa tieto peniaze používajú, ale mimo vládky nie. No dobre, ale počkajte, poďme naspäť k tým médiám, lebo pozrite sa, to, a toto nie je korupcia, keď mi dá reklamu, ja neviem, ten nešťastný slinečkár z tej Sedity, či čo to je, hej. A ja poviem, že neviem, proste nechutí to, alebo tá kvalita nie je taká, alebo to začnem nejakým iným spôsobom ohovárať. A budem hovoriť ale pravdu, hej, budem hovoriť pravdu. A chlapík povie, no tak Lichtner, vieš čo, už te nedám reklamu. No a teraz ja mám dve možnosti. Buď budem držať klapačku, hej, a ľudí nebudeme informovať. Rozumiete? Alebo sa pôjdem pás niekde. Toto rozumiete? Však tie médiá nerobia to, čo by mali, aj okrem iných, teda tých vlastníckých dôvodov, aj kvôli tomu, že proste niekto ich krmí peniazmi a oni na tú stranu nemôžu sa ani pozrieť. A tam tá objektivita absolútne potom chýba. Či viete, ako myslíte na to v tom Európskom parlamente, že vlastne? Tak možno dlhšiu diskusiu táto téma, ale v podstate, áno, médiá sú financované rôznym spôsobom, ale hlavne teda financie dostávajú svoje reklamy, ktorú teda prezentujú a to je ako keby veľký zdroj financovania daného média. Ale väčšinou tie reklamy si platia súkromné spoločnosti. Ako ste povedali, teda jednu konkrétnu, ale sú to firmy, čiže tam ako keby nehrozí až tak veľmi to ovplyvňovanie možno tej mienky. Takže povedzme, keď ja mám, ja neviem, Pfizera, hej, reklamu a vlastní to BlackRock, ktorý vlastní materskú firmu, ktorá vlastní mňa, moje rádio, alebo moje, tak to neovplyvňuje. Samozrejme, že to ovplyvňuje, lebo
to, čo vy hovoríte, je áno, Jožko Mrkvička má autoservis v Sobranciach, hej, ako je, toto je v poriadku. Ale mnohé tie firmy, ktoré si zadávajú reklamy, aj vlastnia alebo spoluvlastnia tie médiá. To už je ale na trochu inú diskusiu. Práve to, čo chceme urobiť. No nie, ja sa iba pýtam, že či na tieto veci Európska únia vôbec myslí. Že sú takéto prepletené tie vlastnícke vzťahy. Je to veľmi zložitá otázka. Aby som to zjednodušene odpovedala, tak v tom návrhu je presne, alebo v tom, čo bolo schválené, je presne preto napísané, že musíme odhalovať to financovanie, aby sme vedeli potom odhaliť to, či takéto niečo tam vôbec je. Lebo jedna vec je, že vidíme nejakú reklamu, druhá vec je, že či oni si napríklad nejak podprahovo niečo financujú, nejaké iné aktivity, aby sme naozaj vedeli, že koľko ktorá firma alebo koľko kto, kde financuje ktoré médium. Čiže si spomenúť tiež nejakú firmu, ale aby sme hlavne mali prístup k takýmto informáciám a aby sa to zverejňovalo, lebo dnes sa tak hovorí, že je to akože taký vlastník, hento, ale aby sme naozaj mali napísané, že a tento si zaplatil reklamu a potom on musí povedať, že koľko reklamy kde, v ktorom médiu si financoval. Čiže ale ešte treba povedať dôležitú vec. Tento mediálny zákon, ktorý bol prijatý ako európsky, na ktorý sa tu všetci strašne odvolávajú, aj pri RTVS a ostatných veciach, tento zákon bude platiť až o 15 mesiacov. Čiže to ešte stále nie je niečo, čo je funkčné a čo funguje a čo platí v Európskej únii. Čiže stále je to niečo, čo je schválené, ale neplatí. Čiže tá účinnosť je naozaj 15 mesiacov. No ale jeden by si myslel, že komerčné médiá a verejnoprávne sú trošku z iného cesta. Ten prístup by mal byť iný. Lebo ak, viete, lebo ja to vždy hovorím, verejnoprávna televízia, to je jedno, či sa tam teraz platilo tých 4,60 alebo čo ja viem, zástrečkový zákon, alebo to ide z všeobecne z daní, proste tá televízia financovaná z peňazí, ktoré sú pod výhražkou basy vyťahnuté z ľudí. A na to sa musíte úplne inak pozerať ako na nejakú komerčnú televíziu, ktorá žije z nejakých reklám napríklad. No, to je presne o tom financovaní. A v tomto návrhu, alebo v tom prijatom zákone európskom, hovoríme tiež o nejakej verejnoprávnosti, že čo sú verejnoprávne médiá, čo by to malo byť, ako by malo byť objektívne, nezávislo žurnalistov a tak ďalej, ich ochrana, samozrejme to všade musí byť ochrana žurnalistov a tak ďalej, ale hovoríme presne o tom, že tá verejnoprávnosť v čom spočíva, že majú naozaj obhajovať verejný záujem, čiže dávať priestor stranám rôznym, aby neboli proste prísluhovať člen jedného. A potom ale o tom financovaní je dôležité to, že či vy ste financujete to médium ako poplatník, ako my všetci sme robili, alebo či je financované zo štátneho rozpočtu a kde je naozaj tá hranica. Ale tie médiá ešte okrem toho majú aj tie súkromné zdroje, čiže oni dostávajú, aj tá verejnoprávna televízia má reklamy, ktoré jej niekto platí, čiže aby bolo jasne napísané koľko, kde a kto. A ja si myslím, že budeme veľmi prekvapení, keď budú niektoré finančné toky odhalené. A takisto je to aj presne ten prípad tých mimovládok. Lebo to je veľmi spojené, tieto dve nádoby. Že keď uvidíte, kto kde financuje ako mimovládku, však sú veľké mimovládky na Slovensku. A keď bude zrazu vidieť ten občan, že si pozrie a bude vidieť, že táto mimovládka je financovaná z takýchto všelijakých fondov, z takejto krajiny, však to sú všetko potom dohľadateľné veci, ktoré si viete zistiť a viete, že aké sú tam prezentované názory a tak ďalej, tak toto je veľmi dôležité, lebo dnes to oni robiť nemusia. Oni nemusia zverejňovať takéto veci, oni hovoria, že sú nezávislí a ovplyvňujú verejnú mienku, robia obrovské konferencie a ja som to aj kritizovala v Európskom parlamente, že máme akože mimovládky, ktoré naozaj ovplyvňujú veľmi silne aj európsku politiku, lebo sú akože nejaké super, sú tam stáročia pomaly a fungujú a oni majú tých najväčších expertov, každý máš najlepších expertov, lepších ako všetci ostatní, to vždycky je jeden z takých narratívov, ktorý sa používa. Ale potom, keď niečo sa napríklad rozhoduje, tak oni urobia veľké konferencie, tam pozvú tých ľudí, že u nás bývala takáto bezpečnostná konferencia, ktorá už tento rok bude, kde teda boli všetci, to bola veľká prestíž, by tam pozvaní a takto sa to prezentovalo. A potom zistíte, že odkiaľ tie zdroje prichádzajú, ale zistíte, že to je vlastne jedna obrovská žúrka, na ktorú všetci prídu, lebo je to zaujímavý priestor na to, aby sa postretávali. Áno, tam si vyriešia ďalšie iné aktivity. Ale že aké obrovské firmy, ak toto všetko financovalo, a potom vidíte, že aké sú výsledky napríklad aj tých organizácií, že robia nejaké rôzne analýzy, robia odporúčania v oblasti politík. A keď vidíte, kto ich financuje... Prieskumy. A chápete potom, že kde ako keby je tá línia, že prečo niektoré veci zaznievajú. Že to nie je objektivita, lebo objektivita v tomto svete neexistuje. To je vždy subjektívny postoj toho, kto ho podáva. Lebo tam v tomto, ako keby v politike, nemôžete byť 100% objektívni, lebo to sa nedá. Čiže ale aspoň odhaliť a vidieť, že prečo niekto hovorí to, čo hovorí, kto ho za to platí, je dôležité aj pre toho človeka, aby vedel,
relevantne sa potom postaviť k tým informáciám a vedel si ich ako keby preosiať, že čo je taká tá pravda, ktorej sa dá veriť a čo už je možno ten názor, za ktorý je niekto platený. No, otázka moja teraz je, ak takýto zákon teda o mimovládkach, o financovaní subjektov zo zahraničia prechádza Európskym parlamentom, akú schizofréniu musia mať progresívnom Slovensku, keď doma prskajú a tam... Hojsík sa kvôli tomu tam nehádže o zem? Obrovskú schizofréniu, pretože to sú také zaujímavé veci. Viete, oni, ja to nechápem, ako je to možné, ale oni, keď takáto diskusia je, tak tí progresívni, liberálni, tak oni vždy tak akože, áno, že to je ten bič na tých proruských, ale nechápu, že ak tam raz dáte takéto niečo, tak znamená to, že to sú všetci, že to by sme mali zverejňovať ako keby všetci. Ale to im nehovorte, veď to je dobré, ja. Veď keď nevedia, tak OK. Ale to je, oni to vždy si tak otočia, že to je, ale to je presne v tom aktivizme, že nechápu to. Nechápu, že aktivisticky veria, že to je bič na proruských agentov, pričom v skutočnosti to nie je žiaden bič, ale je to absolútne nejaký nástroj, ktorým bežní ľudia si budú vedieť získať informácie. Čiže to je presne o tom, že či chápete tú politiku ako povolanie a rozumiete jej, alebo aktivisticky veríte niečomu, nejakým bludom, ktoré vám niekto povie, že toto je teraz nejaký ten správny názor a teraz ideme, lebo to je super. Ale o tých médiách však oni tu to rozprávali, že aký skvelý mediálny zákon sa prijal na európskej úrovni. A ak to teraz akože zatočí s tou Slovenskou republikou a že jak teraz my musíme byť v súlade, ale fakt si neprečítali poslednú časť toho návrhu, kde bol tých 15 mesiacov. A oni tu vyhlasovali, však pani Remišová a podobne tu vyhlasovali, ako oni tu písali listy, že sa odvolávajú na ten zákon a jak všetko musí byť v súlade, ale fakt si nevšimli, že ten zákon platí až budúci rok. Že to sú také základné veci, ktoré fakt si treba, to je, keď rozumiete a viete, čo to je a keď sa tvárite ako aktivista. To sú tie dve rozdielne polohy. Tak na Veroniku mi nešahajte. Okay. Pani poslankyňa, Veronika je len jedna. Ale teraz idem rýpať ja. Tuto vidím podcast na Euroaktive, v ktorom ste sa vyjadrovali. Ježišmária. No, Ježišmária tam nebola. Koliková tam bola. Áno, presne. Podcast, ale to je iná Mária. Že podporujete rovnaké práva pre ľudí z LGBTI plus komunity. A to som zvedavý, ako toto budete vysvetľovať v tých sobranciach. Úplne kľude. Toto bol podcast, na ktorý sa odvolávajú, a paradoxne sa odvolávajú aj tí, ktorí s tým súhlasia, aj tí, ktorí s tým nesúhlasia, s tými názormi niektorými. Ja som ho nepočul, ale tu čítam titulku, tak sa opýtam. Áno, lebo to tak potom Euroaktiv robil také titulky z toho, aby to bolo bombastické a úžasné. Ja si myslím, že tejto téme sa celkovo veľmi ubližuje tým, že sa do nej všetko pridáva. Keď sa bavíte s ľuďmi, rozprávate s ľuďmi, ale nebavíme sa, rozprávame sa s ľuďmi, tak ľudia v zásade, aj starší, nemajú problém napríklad s tým, ak žijú dve osoby rovnakého pohlavia spolu. Že keď sa s nimi normálne rozprávate o tom, že ako ich to ovplyvňuje, tak to ľudia nevnímajú ako niečo úplne negatívne. Čo im vadí je to, že sa o tom stále hovorí. Ale to vadí aj ľuďom, ktorí do tejto komunity patria. A veľkej väčšine tých ľudí. Áno. Že veď reálne sa stále hovorí. A ja vás teraz preruším. A čo mne vadí, že títo ľudia, títo homosexuáli, ktorých sa to týka, hej, a robí im to zle, táto propaganda, že sa neozvu. Rozumiete? Lebo ak sa ozvu, ja budem prvý, ktorý ich bude brániť. Hej, ale ticho sú. Tam je problém, že oni ako keby nie sú dostatočne radikálni pre tých radikálov v tejto oblasti, ktorí sa k tomu stavajú. Tak radikálne. A ono to, viete, to je tak súkromná osobná vec každého človeka, lebo treba rozlišiť. Na začiatok, ešte raz od začiatku. Keď hovoríme tieto písmenka, tak tých písmenok pribúda stále viac a viac. Stále viac a viac. Za chvíľku ABCD bude chýbať. A ja to nechcem ani znevažovať, ani sa z toho vysmievať. Čítala som teraz na ortodoxných Nitrančanoch, že... Mário, pozdravujeme. Mário, pozdravujeme. Že on tak rozpísal presne tých všetkých 72 pohlaví, že aké to sú. A to už boli naozaj také akože dosť veľké nezmysly. Ale treba sa vrátiť na začiatok. Keď hovoríme o právach týchto ľudí, alebo ľudí hociakých, tak sú ľudia, tam sú dve veci. Je sexuálna orientácia, čiže vaša preferencia. S kým chcete spávať, kto je pre vás atraktívny. A potom je druhá veľká skupina ľudí, a to je to, že nejaká rodová identita, alebo ako sa identifikuje ten človek. S tou prvou skupinou, pokiaľ ide o dvoch ľudí rovnakého pohlavia, nemá väčšina ľudí ani na Slovensku problém, ak budeme riešiť nejakým spôsobom ich spolunažívanie, ich napríklad informácie o zdravotnom stave partnera, že budú mať nejaký typ partnerstva alebo niečo, že aj tak tí ľudia spolu žijú, však oni nezmiznú. A väčšina... Ja vás zastavím. Keď moja žena pôjde do nemocnice,
do zdravotnej dokumentácie ma nepustia a môžem sa na hlavu postaviť, odrážať ušami a mávať sobášnym listom. Čiže toto je ďalšia z kravín, ktoré vyťahujú. To je ale niečo trošku iné, zdravotná dokumentácia. Vy si nemáte prečo, ak nie ste ten človek pozerať svoju vlastnú alebo svojho partnera, ale aspoň dostať informáciu, že či je váš partner v poriadku, je podľa mňa dobré, aby ste dostali, aby ste vedeli nejaké základné informácie, či je tam nejaké ohrozenie alebo niečo. To sú ako keby tie veci, na ktorých väčšinová populácia vie súhlasiť. A myslím si, že by to nebol problém pre nikoho, ak by sme napríklad prijali nejaký typ nejakého partnerstva, ako by voľa, kedy boli druh družka, že na Slovensku sa dalo zapísať, že by ste mali proste napísané, že tento človek je ten váš partner, podpíšete sa, veď oni veľakrát žijú spolu 10 ročia, preto nie je o niečom inom. Ale potom máme tú druhú časť toho celého, kde hovoríme o nejakej identite, ako sa človek identifikuje, on sa cíti ako hento, toto a tak ďalej, potom do toho pridávame malé deti, to vzdelávanie a tak ďalej. A to už je niečo, s čím mám problém aj ja. A to som človek, ktorý sa snaží rešpektovať iný názor, ale naozaj toto už je ako keby veľmi cez čiaru a toto je to, čo celému ubližuje, že veľa kedy to bolo naozaj to partnerstvo tých ľudí rovnakého pohlavia a dnes už to je, že ak nesúhlasíte so všetkými týmito salamikmi, lebo to je tá salamová metóda znova, ak nesúhlasíte so všetkým, tak si nie je dostatočne liberálny, nie ste dostatočne demokratický, nie ste dostatočne dobrý a tak ďalej. Pričom napríklad s tou prvou časťou by súhlasila väčšina ľudí, ale s tými ďalšími už máme ako keby to ubúda, že čím viac na tých ľudí tlačíte a my musíme niekde začať. A chceme niečo riešiť, lebo je to proste stav, ktorý je, tých ľudí nezmeníme. Ak chce žiť chlap s chlapom, tak vy ho nepreorientujete, vy neurobíte nejakú zmenu. A väčšina naozaj, ako sme povedali, oni to ani nechcú o tom rozprávať. Oni chcú takto žiť a chcú mať svätý pokoj a nechcú ísť na protesty a nechcú ísť na antiprotesty a nič iné. Ale naozaj už to, čo tomu celému ubližuje, že fakt, že tam dáme tých 70 za pohlavy a teraz rozprávame, aký sú a teraz musíme so všetkým a všetko a zrazu a naraz. A tak to nefunguje. Áno, ja som si rozklikol stránku Facebookovú ortodoxných Nitrančanov. Tu čítam, že apko sú gender pohlavie, o ktorom viete, čo nie je, ale neviete, čo je, bez určitých charakteristických rysov a tie osoba pred svetom skrýva. Rozumie tomu to vôbec niekto? Nejaký zoológ by možno... To už sú naozaj také extrémne veci, viete. Aj veľa sa diskutovalo, inak 40-ke sú štandardné. Heterosexuálne. To tam Mário napísal, že 40-ka sa mi páči, tak aj mne sa páči 40-ka. Ale v skutočnosti to sú už také akože extrémne veci, ktoré už si tu až pomaly vymýšľame. Viete, nedávno sa diskutovala napríklad... Jak pomaly? Toto sa vymýšľa. Toto nie. Súhlasím s vami, že nechcem tých ľudí ani uraziť, ani nejakým spôsobom im nejak ublížiť, ale v skutočnosti toto sú už extrémne veci, ktoré sú už príliš pre väčšinu ľudí a už ako robíme z toho niečo, čo to nie je. A naozaj, ako hovoríme o štatistickom nejakom, ako je to nejaká kvázi odchylka zo štandardu, tak je to 4% populácie. A my sa tvárime, ako keby to bolo 60%. Ale my sa nie, a dokonca tlačíme aj na deti, aby si to mysleli, však áno. A k tomu sa chcem dostať, že nedávno bola taká diskusia presne o tých učebniciach pre deti. A teda vám poviem, že videla som tú učebnicu pre základné školy, kde boli presne taká dvojstranná, tak otvorili a tam boli normálne nakreslené rôzne typy mužských orgánov a ženských orgánov. Ja som sa červenala pri tom texte, keď som to čítala. Neviem si predstaviť také dieťa na základnej škole, keď takýto text číta, že ako sa cíti, kde tam písali, že ako je masturbácia prospešná, ako sa treba zavrieť v izbe, čo treba používať a všetko. A to už bolo pre mňa akože príliš. Že toto už nechajme naozaj na nejakých rodičov. No ale bavíme sa o tom, že pán Drucker s tým nemá problém. Viete? To nech pán Drucker sa vyjadruje k tomu, ale pre mňa táto učebnica napríklad nepatrí na základné školy. A to som naozaj človek, ktorý je veľmi otvorený. Toto je niečo, čo je absolútne cez čiaru. Lebo všetci si pamätáme nejakú sexuálnu výchovu na základnej škole, čo u nás bola vlastne jedna hodina, kde pani učiteľka postarala, chlapcov zvlášť, dievčatá zvlášť. Mali ste nejakú prednášku. Áno, taká prednáška, kde nám porozprávali nejaké veci, potom rodičia nám niečo dali doma. My sme brožuku nedostali. Ako dospieva. Vy ste boli pokrokoví. Áno, v 87. možno. No, tak ale to boli základné informácie, hej. Áno. Ale nikto ma nepresviečal o tom, že napríklad gender blank je pohlavím prázdne miesto, alebo omnigender, pocit a zažitie všetkých pohlaví. To sú už naozaj také akože veci, ktoré neviem, či ešte musím o tom nejak diskutovať veľmi. Myslím, že názor máme akože podobný v tom, že treba, ja som aj to, čo som hovorila pred neuroktých, bolo,
že to spolužitie tých dvoch ľudí rovnakého pohlavia je niečo, na čom aj tá populácia, keby sme tú diskusiu viedli tam o tejto téme a pýtali sa bežných ľudí a normálne slušne to vysvetlili a len hovorili o nejakých úľavách pre tých ľudí, ktorí aj tak spolu žijú, aj tak spolu budú žiť, aj proste to nezmeníme, tak toto je niečo, na čo sa vieme zhodnúť, ale môj problém s celým týmto je, že potom sa fakt pridáva tak veľa, že už nikto, málo ľudí je schopných akceptovať všetky tie 72 rôznych druhov. Však, ale toto ja vravím, a teraz si zoberte, že práve kvôli tomuto, hej, normálny homosexuál, chlap, žena, ktorí chcú žiť svoj život a chcú, aby sme im všetci dali svätý pokoj, hej, im je malovaný terž na chrbát. Hej. A presne, oni sú tými obeťami toho celého. A oni sú tými obeťami, ktoré zažívajú preto, že títo extrémni aktivisti robia okolo toho taký cirkus. Sú presne títo bežní homosexuáli sú tí ľudia, ktorí najviac za to trpia, ktorí sú naozaj častokrát, a mám takých aj kamarátov, však tak úprimne, každý z nás pozná týchto ľudí. Každý z nás ich má vo svojom okolí a pozeráme sa na nich ako úplne bežných, nemajú dve hlavy, ani štyri nohy, ani nič podobné. A sú proste úplne normálni a chcú normálne žiť slušne. To, čo robia v spálni, je ich vec. A takto sa na to treba pozerať. Ale naozaj oni sú častokrát presne terčom rôznych útokov, tí, o ktorí vôbec o tom nehovoria, presne preto, že títo extrémni aktivisti ich tým terčom urobia. No a teraz sa vrátime oblúkom k tomu, o čom sme sa bavili, že ak by títo extrémni aktivisti neboli zo zahraničia platení za to, zadarmo by to nerobili. Aj. Je to možné. Ale niektorí, akože títo ľudia, niektorí sa tak aj cítia. Čiže pre nich je to akoby životné poslanie a bohužiaľ oni z toho urobia celú svoju osobnosť. Že to je vlastne celé to, čím ako keby žijú a to je pre mňa veľmi smutné. Lebo sa na to tak sústredia, že to je niečo, o čom sú ochotní jedine rozprávať a stále pri každej téme. A ja som to veľakrát zažila, pretože pracovala som aj s mládežníkmi, aj na európskej úrovni, aj som bola viceprezidentka európskych mládežníkov a všetko možné. A my sme pri hociakej téme o hocičom, sme tam proste zrazu museli začať spať presne toto, že akceptujeme, rešpektujeme a musíme ich tolerovať. Však školenie musíte mať do pol roka o obťažovaní som čítal. Jasné. To a keď tiež nebudú sankcie, bu. To je tiež zaujímavý príbeh, lebo ja som toto školenie, neviem, či to môžem povedať do rádia, ale asi áno. Ja som toto školenie akože absolvovala. A aké to bolo? Bolo to nechutné. Nechutné, pretože my sme, ja som z neho odišla. Ale oni mi radšej pre istotu dali ten certifikát, že som ho celé absolvovala, lebo ja som sa tak na nich sťažovala. Že to bolo nechutné. Si predstavte, že my sme boli zapojení online asi 5 poslanci a teraz prišiel ten slavný školiteľ, ktorý nás začal urážať. A my sme tak... Ako v akom zmysle? Začal nám tak proste, že prečo, že predstavte si situáciu a začal, že a vybral si jedného z nás a začal na ňo kričať, že prečo nebol doručený nejaký dokument. A teraz on na ňo úplne začal tlačiť. Tak ja som sa ozvala, že mne je nepríjemné, ako ku môjmu kolegovi pristúpil nejaký školiteľ, že proste nech s tým okamžite prestane. Potom si vybral, že dobre, že tak sorry, potom si vybral nejakú ďalšiu kolegyňu a začal hovoriť, že teraz pôjdem akože po chodbe a budem hovoriť, že dobré ráno a prídem k jej kancelárii, začneme hovoriť, že ona je taká a že ty si, a on to začal vyslovene na ňu ako keby útočiť. Tak som sa ozval druhýkrát a povedal som, že pre mňa to nie je vhodné správanie. A možno a si iba myslel, že nemáte dosť veľkú empatiu, aby ste to pochopili. Presne. Povedal, že my to inak nepochopíme, pokiaľ ona mne začne nadávať na tom školení. Proste my nie sme schopní pochopiť, ako sa máme chovať k svojim zamestnancom. Tak ja som povedala, že ja chápem, ako sa mám chovať k ľuďom, pretože mňa tak ľudia vychovali, mňa vychovali tieto rodičia. Je to úplne normálne základná nejaká taká slušnosť, ktorú sa naučíte a že takéto školenie je absolútne otras. A ja som sa na protest vypla, potom som napísala sťažnosť. Sťažovala som sa na niekoľkých úrovniach a nakoniec mi certifikát doručili radšej pre istotu, lebo ja som povedala, že takéto školenie absolvovať nebudem, lebo je to nechutné, je to nepríjemné a zbytočne vyhadzuje Európsky parlament peniaze. A toto je jedna z vecí, prečo na kandidátke neuvidíte moje meno napríklad, alebo Norové meno. Ale pravda, že týchto školení oni teraz stále vymýšľajú viac a viac. Oni nám dávajú na konci obdobia, nám dávajú napríklad teraz, že mali by sme absolvovať školenie, ako viesť úspešne tým. A to vám pošlú vo februári, v marci, keď končí Európsky parlament. Áno, alebo ako sa úspešne zaradiť do života bežného občana. Áno, ale nenapadlo vám, nenapadlo vám, že zostali nejaké peniaze v kešene, treba ich rýchlo utratiť? Že to robia kvôli tomu? Alebo ešte sme dostali takú špeciálnu vec, keď o tom hovoríme, že pri konci mandátu, tak sme dostali niekedy začiatkom tohto roka
špeciálnu výsačku, lebo my musíme v parlamente všade mať výsačky, aby vedeli nás identifikovať, a oni majú rôzne farby, tie vaše akoby výsačky. A podľa toho viete, že kto je poslanec, kto je asistent, kto je akože nejaký poradca, a to videla lobista a tieto veci. Tak sme dostali špeciálny obal na tie výsačky, kožený s logom parlamentu, a bolo nám povedané, že ho máme odteraz nosiť všetci, lebo teraz akože to treba robiť. A čo bolo, že to bolo vysúťažené nejaké financie, kde zostali, tak všetci sme dostali tie výsačky a nesmieme ich nikomu darovať a musí ich nosiť iba poslanci, lebo podľa toho budú identifikovaní, čo má pre nejaké 4 mesiace pre vás asi akože žiadny zmysel. A bolo to také, že naozaj, že sa tam použili iba peniaze, ktoré asi nevyzvali. Ale takto fungujú, a už ideme do prestávky, takto fungujú rozpočtové organizácie. Zostalo v kešeni rýchlo čokoľvek vymyslieť a nechať niekomu zobrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Išiel ten čas, Norbert. Ten čas? Ešte neprišiel. Ten čas príde o 12. Ja nie ten čas som myslel. Ten čas, kedy tuto náš host dnešný podstúpi akúsi egosprchu, pretože v tejto chvíli už je telefon naštartovaný, 7 ľudia sa pokúšali dovolať do pesničky. 0950 66 11 16 je telefónna linka do štúdia Juh, mailová adresa rano@infovojna.bz. Otázky môžete klásť nášmu dnešnému hosťovi, kandidátke do Európskeho parlamentu a súčasne aj europoslankyňou ešte stále, pani Katarína Roth-Nevedelová. Tak, a ten prvý telefonát prichádza práve teraz. Dobrý deň. No, práve ste ma presvedčili o tom, že Európska únia je nereformovateľná a že teda treba si z nej čím skôr vypadnúť a nie proste tam dodávať ďalších ľudí. Lebo kladem si otázku, do akej miery ste naivní v tom, keď tvrdíte, že na niečom zlom je niečo dobré, alebo opačne, áno? Že niekto tam ten jed kvapka do tej vodičky, ak Noro spomínal, že tú tabletku jedu v tej bagete. Áno? Čiže čo s tým chcete dosiahnuť? Vy nevidíte, ako sa to pomalý krok za krokom blíži, ako sa tá agenda globalistická presadzuje? Však musíte ísť od konca, vy musíte vedieť, kto riadi. Áno, riadi, niekto riadi a ostatní sú riadení. A naši ľudia majú milnú predstavu o tom, že existuje nejaká naša subjektivita alebo suverenita. To proste není pravda. Pretože všetci, čo vstupujú do politiky, už sa priamo angažujú v tej globalistickej politike. Chápeme sa? Čiže, jak to urobiť? Mm-hmm. No ja to vidím, jedine ísť odtiaľ preč. Pretože zoberme si, ak sa prevalila tá informácia, že 48% ľudí volilo akože Európsku úniu. Áno. Ja som tiež v nejakej naivnej predstave bol za, lebo túto gangsteri riadili krajinu, takže bol som za, že snáď bude nejaký poriadok väčší, lepší. Dobre, omyl, dnes po rokoch, to bol 2004, hej, po 20 rokoch si priznávam chybu, že som bol voliť. Hej. No, takže sfalšovali výsledky o vstupe do Európskej únie a zároveň ľudia nevedeli tú najzákladnejšiu informáciu, že o vstupe do Európskej únie nerozhodnú len tie percenta do referenda, ale že podmienkou vstupu je privatizácia kľúčových odvetví, kľúčové priemyslu a tak ďalej a tak ďalej. Hej, preto prichádzame o všetko. Hej, len toľko, nechcem vás ďalej zdržovať. Pani kandidátka, no že sa nám vyjadrite k tomuto telefonátu. No, v prvom rade ďakujem za váš názor. Ja s vami nesúhlasím, ale rešpektujem, že máte iný názor ako ja. Viete, pred 20 rokmi, čo bude o 2 týždne 20 rokov, sme vstúpili do Európskej únie. Už dnes nezmeníme, že sa to stalo, nezmeníme ani tie podmienky, nezmeníme proste už nič, čo bolo v minulosti. Čo môžeme zmeniť, je tá budúcnosť. A nemyslím si, že tu je nejaké globálne spiknutie, čo sa týka Európskej únie. Myslím si, že Európska únia nie je riadená správnymi ľuďmi. To znamená, že aj a ešte možno taká dôležitá vec, ale keď ste hovorili, že treba vystúpiť, lebo mne to veľa ľudí píše, že vystúpme z Európskej únie. Ale otázka je, že potom čo? Čo budeme robiť? Slovenská republika je otvorená ekonomika, znamená, že my potrebujeme spolupracovať s inými krajinami. My už dávno nie sme úplne sebestační a ak by sme aj chceli začať byť sebestační, tak to nám bude trvať roky, pokiaľ by sme tú sebestačnosť vytvorili, čo dnes nie je také jednoduché. A my proste potrebujeme aj obchodovať, potrebujeme komunikovať s inými krajinami. Keby sme vystúpili z Európskej únie,
tak vám môžem povedať, že jediný, kto to zatiaľ urobil, bola Veľká Británia a ešte ani do dnešného dňa nie je von z Európskej únie. Do dnešného dňa máme neustále na rozprávach rôzne ešte dokumenty, ktoré treba v súvislosti s výstupom Veľkej Británie z Európskej únie poschvaľovať, treba nastaviť nejakú ďalšiu spoluprácu. Británia medzi tým začala už rokovať o tom, že ako keby v niektorých častiach, ktorých chce znova spolupracovať, možno byť potenciálne v budúcnosti znova súčasťou. Nie je to také jednoduché rozhodnutie. A hlavne súčasťou rozhodnutia je napríklad aj to, že musíte vrátiť všetky peniaze, ktoré Európska únia investovala. To nikto nepovie na hlas. Čiže takéto vystúpenie je veľmi ľahké povedať, že to sa dá urobiť, ale ja si myslím, že skôr treba sa snažiť zmeniť tú Európsku úniu zvnútra. Tá migrácia napríklad nám trvala 10 rokov, ale presvedčili sme ich, že tá naša vízia je správna. Potom máme teraz... No počkajte, však chcú, aby sme platili pokutu za každého, nie? Čo nechceme prijať. No, ešte stále nie je úplne... To ešte stále nemusí byť tak, aj keď to už bolo prijaté, pretože my s tým napríklad nesúhlasíme, snažíme sa... Lebo teraz nám otrieskáva napríklad PSK o hlavu, že my sme tú solidaritu a túto flexibilnú solidaritu navrhovali ako slovenská vláda v roku 2016. Áno, ale my sme nemysleli flexibilnú solidaritu, že buď zaplatíte alebo vezmete, ale vtedy to bolo prezentované ako, že to, čo aj my vnímame, že keď napríklad máme tu 150 000 ukrajinských utečencov na území Slovenska, my preukazujeme dostatočnú solidaritu voči utečencom a migrantom z tretích krajín. A pre nás to je tá solidarita, ktorú dávame, respektíve, že môžeme napríklad poslať jednotky policajné, vojenské a tak ďalej na hranice, môžeme akoby pomáhať týmto spôsobom, ale odmietame platiť financie. A preto my sme napríklad ako politická strana v Európskom parlamente ani nepodporili tieto návrhy, pretože tam boli presne tieto aspekty, pričom niektoré veci, ktoré v návrhu boli dobré, ale to je presne to, čo ste sa ma pýtali, že kde je tá hranica, že ktorú ešte sme ochotní to podporiť a kde už je niečo, čo ako keby vadí a toto je niečo, čo vadí Slovenskej republike. Ale s pánom, aby som sa vrátila späť k tej otázke. Myslím si, že to, že vystúpiť z Európskej únie nie je také ľahké, ako si ľudia myslia. Malo by to pre nás veľmi významné následky a skôr je treba si zvoliť politikov, ktorí tej Európskej únii nás budú zastupovať, ktorí budú reprezentovať tie názory, ktoré my si myslíme, že sú správne, a ktorí budú vedieť argumentovať a vedieť nájsť tých svojich partnerov a snažiť sa zmeniť to zvnútra. Čo je tá lepšia cesta, ako iba rozprávať, že je to celé zle, lebo to celé zle nie je, lebo tam veľa je tam veci, ktoré sú dobré. Máme ďalší telefonát, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, pozdravujem vás. Prepáčte, ja som nedokázal počúvať celú reláciu, takže ak ste sa niečomu venovali, ospravedlňujem sa vopred. Čo sa týka toho predrečníka, predchádzajúceho, volajúceho, ja si myslím, že je to nepochopenie a častokrát sa to zle interpretuje o tom, že vystúpenie z Európskej únie to nikto nechce zo dňa na deň ani z týždňa na týždeň, ale my musíme ten proces začať, pretože Európska únia, nebudem s vami súhlasiť, to je skoro celé zle. Takže ten proces sa dá urobiť, nie že sa to nedá spätne zmeniť, je veľmi jednoduché urobiť referendum, síce nie s touto pani prezidentkou, hej, musíme počkať, ale potom referendum a začať postupné kroky, ako ste ďal von. To, čo som chcel, mám otázky, bude to mať taký krátky slov. Určite nesúhlasím s akoukoľvek legitimizáciou homosexuálnych partnerstiev. Nevidím proste dôvod na žiadne úravy alebo nejaké zapracovávanie do legislatívy, pretože im už ani teraz predsa nič nebráni spolužiť a fungovať. Tak prečo? Aké úlavy pre 4% ľudí? Toto sú totiž tie malé krôčky, ktoré sa na pôde Europarlamentu hádajú, na ktoré zdanlivo, akože však toto správame, veď to nikomu nebude vadiť. Toto sa volá Overtonové okno. Ďalej, riešenie takých nezmyslov na pôde EÚ, keď sa Európska únia voľným pádom rúti do hospodárskej energetickej krízy, padá nám na hlavu finančný systém a keď EÚ je pred krachom, tak to sa nedá riešenie takýchto vecí. Proste úplne tesné. Vám sa to možno, nie tá pani Nevedelová, ale vy ste asi na tom vrchnom poschodí Titaniku. Ale ja sa hlásim z toho podpalubia a sem sa valí voda. Takže dve otázky. Na čo presne nám bude super vyriešená legislatíva pre partnerské spolužitie 78 pohlaví, keď ľudia nebudú mať prácu, nebudú mať peniaze, bude problém s potravinami a s energiami. Toto ma zaujíma. A ďalšia vec, taká úplne konkrétna, že ako sa europoslanci
pri svojom alebo pred hlasovaním o existenčných veciach, ktoré sa nás bytostne dotýkajú. Migrácia a tak ďalej. Ako sa radíte s tými svojimi voličmi, ktorí vám dali mandát, ako sa radíte s voličmi alebo občanmi Slovenskej republiky pred takýmto hlasovaním, aby vy ste tam nezapracovávali svoje subjektívne názory, ale aby ste reprezentovali vôľu väčšiny. Ja vám ďakujem, budem počúvať. Ďakujeme pekne. Ďakujem vám pekne za váš názor. S niektorými častiami nesúhlasím, ale však ja verím tú slobodu, že si môžeme povedať, čo si myslíme. K tomu, k tým inak orientovaným ľuďom, my teraz nepripravujeme nejakú takúto zmenu alebo tento návrh a určite, ja som aj predtým hovorila, že máme výhrady voči tým 72 pohľaviam, čiže toto ani nie je na stole, ani to nie je. A na začiatku sme presne hovorili, a to ste asi nepočuli, že pre mňa sú práve tie otázky práce, dobrých pracovných podmienok, spravodlivých miest a naozaj tých podmienok ľudí práce sú dôležité a myslím si, že by ich Európska únia mala riešiť viac. Na druhej strane, ale väčšina týchto otázok sa napríklad týka členských štátov, že to je presne pod tým princípom subsidiarity, že tam tie členské štáty si majú ako keby v tom urobiť tú svoju domácu úlohu a oni sa majú o to starať, čiže Európska únia nemôže úplne všetko určovať. Ale dobré pracovné podmienky, napríklad čo sa týka nejakých toxických látok alebo ochrany zdravia pracovníkov, tak toto Európska únia berie veľmi vážne a ja si myslím, že by sme to mali oveľa viacej prezentovať. A druhá otázka bola... A ako sa radíme so svojimi... Prepáčte, ako sa radíme so svojimi voličmi, tak samozrejme nemôžem sa radiť so všetkými svojimi voličmi, lebo to nie je v ľudských silách, nie je to možné. Ale to som tiež hovorila na začiatku tejto relácie. Ja sa snažím radiť nielen teda s našimi odborníkmi na ministerstvách v tých konkrétnych otázkach a je ťažké povedať, čo je kľúčové hlasovanie a čo nie je kľúčové, lebo všetky hlasovania sú dôležité. Ale my ako smeráci napríklad, môžem povedať, ako fungujeme, že my si pripravujeme tie témy akože dopredu, potom vždy pred hlasovaním, hodinu pred ním si sadneme, pozrieme si posledné pozmeňovacie návrhy, pozrieme si všetky tie veci spolu s našimi tímami, ktoré to dopredu pripravujú. Máme tú hodinovú diskusiu o tom, že ako ideme v ktorých veciach hlasovať, aby sme boli v súlade s nejakou líniou aj Slovenskej republiky, ale samozrejme s našou nejakou politickou víziou a s občanmi, okrem toho, že teda s nejakými ministerstvami a s expertmi na ministerstvách, ja sa snažím aj s tými rôznymi združeniami, komorami a ľuďmi, ktorí reprezentujú tie väčšie organizácie, ktoré združujú presne ľudí v rôznych oblastiach, ale takisto, keď nám chodia podnety od občanov, sú to maily, častokrát sú to napríklad komentáre na Facebooku alebo nám ľudia píšu na Instagrame a tak ďalej cez sociálne siete, tak snažíme sa ako keby brať na zreteľ aj to, čo si ľudia myslia a takisto chodím po regiónoch, rozprávam sa s ľuďmi o ich názoroch, lebo to nie je vec, ktorá príde na stôl zajtra, ale to vždy trvá nejakú dobu. Ako som hovorila, tak napríklad návrhy zákonov Európskej únie trvajú približne 2,5 roka, pokiaľ sú nejak prijaté, čiže je tam dostatočný priestor na to, aby sme vedeli robiť aj diskusiu s ľuďmi a snažím sa čo najväčší počet tých ľudí, ako keby nejak sa ich popýtať, zistiť. Ale ako som už tiež povedala, nemôžeme mať všetci rovnaký názor na všetko. Takže niekedy sa môže stať, že tie názory sú napríklad rôzne a treba si potom vybrať ten, ktorý veríme, že je lepší pre Slovensku republiku. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Dobré ránko, páni. Norbert Adrian, aj pani Nevedelová. Erik pri telefóne, Adel, som vám 2 roky nevolal. Ale dneska máte dobrú tému takto. A chcel by som pani poslankyni povedať jednu jedinú vec. Ja som pracoval pre Európsku inštitúciu od roku 2008 do roku 2011 pre Európsku centrálnu banku. Ako kontraktori sme robili tzv. Analýzy rizikovosti pre nich. Hej. A vám poviem jednu vec, že Európska únia ani za ideálnych okolností nie je projekt života schopný, oni to vedia. Z jedného prostého dôvodu, že máte 27 členov, ktorí každý jeden, aj keby boli najnárodnejší, najlepší, má každý jeden iné záujmy. A tieto záujmy ako celok k sebe proste nejdu. Čiže Európska únia je dobrá pre vás, pretože to máte 15 000 koľko mesačne, to je ako super. To ja by som tiež nevidel žiadne spiknutie, by som tiež nevidel, keď som 2 alebo 15 000 nerobil v podstate nič. Ale ako Európska únia ani za ideálnych okolností a v tejto momentálnej situácii vôbec nie je životaschopná. Ad jedna. Druhá vec je, čo treba robiť? No v prvom rade prestať liesť do zadku Európskej únie a začať sa orientovať na všetky strany a pripravovať, ako sa robia aj v biznise, Norbert vie, zmluvy o budúcich zmluvách. To je všetko, čo potrebujete robiť.
pretože Európska únia skôr alebo neskôr sa rozpadne. To je ekonomická situácia, keď si pozriete na devalváciu eura, si pozriete na infláciu, ktorú máte, to keď vám niekto povie 8%, že je inflácia, tak to jedine asi nevidel nikdy v živote kalkulačku, pretože inflácia v Európskej únii je okolo 30%. Zmluva o budúcich zmluvách je vlastne ten plán B, ktorý som ja vravil, že Fico by si mal vypracovať a strčiť si ho dole do šuflíka a mať ho nachystaný. Presne tak. Európska únia proste skrachuje. Už skrachovala, ja som ti tady vtedy, ak sa to hovoril ešte pred rokmi, pamätám. Oni už skrachovali. Toto už je len čistá tlačiareň peňazí. Nič viac. A to je priamo naviazané na dolar. Dolar nie je na tom najlepšie, už sa im to začína vrátať domov, Norbert, jak ty si rozprával, a vrátka sa im to, už teraz posledné dolary si ani nepredali, čiže ich odkúpil Fed, čiže ľudia, my sme v takej ekonomickej kríze, to si neviete ani predstaviť, 2008 rok, proti tomu, čo bude teraz, to bol taký len taký ľahký vánok. Dobre, ďakujeme. A pani Nevedelová, a inteligenti v Európskej únii sa ešte odrežú od lacných zdrojov energie. Alebo takto sme konkurencieschopnejší však. Tam ešte o tom sme hovorili, ale ja si veľmi vážim, že pán zavolal po dvoch rokoch, pretože sme ho tak vyprovokovali k také reakcii, čo je veľmi pozitívne pre mňa. Možno iba bezo mňa nevedel žiť. Viete, to neviem, jak je to. Takisto by si pravda povedal, že nemám 15 000 platy a neviem, odkiaľ fúkajú tieto čísla, ale to je proste niekedy veľmi také, že to tak ľudia radi počujú, ale to vôbec nie je pravda. A čo sa týka toho rozhodovania, ja som hovorila o tom, že existuje subsidiarita. Áno, je 27 krajín, každý má nejaký svoj záujem, však to je jasné, ale presne preto tá Európska únia môže robiť len to, čo je tie členské štáty dovolia a na to treba naozaj dávať veľký pozor. A oni, ako začali nejaké Európske združenie uhlia a ocele spolupracovať v tejto oblasti, neskôr sa ako keby tá ekonomická oblasť rozvinula, pridali sa nejaké ďalšie práva a povinnosti a tak ďalej. A súhlasím s tým, že momentálne sme v štádiu, kedy nezvládame vlastný pokrok ako Európska únia. Pretože tak veľa vecí sa pridalo, tak veľa vecí sa schvaľuje, že nie sme schopní to stráviť. A preto ja patrím medzi zastancov, ktorí hovoria, že treba spomaliť aj nielen integráciu, ale spomaliť aj príjmanie také rôzne veľké legislatívy. Pretože ľudia, nie že ľudia to nevedia stráviť a nevedia ako keby sa na to pripraviť, ale naozaj to ubližuje tej Európskej únii ako celku. A preto si myslím, že aj to, čo sa pravdepodobne stane v budúcich európskych voľbách, bude to, čo sa všetci obávajú, nie teda my, ale hlavne západné médiá, že bude teraz nárast takých tých konzervatívnejších a viacej vlasteneckých síl. Pretože to je presne odraz toho, že ľudia už nezvládajú tak strašne veľa, čo nakladá tá únia. A ja s tým súhlasím, pretože naozaj je toho stále viac a viac a musíte zrazu vo všetkom a vo všetkých oblastiach. Čiže treba to spomaliť a naozaj prežuť to, čo sme si nejako pripravili a nepripravovať ďalšie nové kroky. A nemyslím si, že Európska únia sa rozpadne a dúfam, že toto spoločenstvo, ktoré bolo založené pôvodne na miery, už nie síce je vojenskou organizáciou pre niektorých, ale naozaj to bolo v tých 50. rokoch, tá Šumanová deklarácia, to všetko bolo vlastne mier. To bolo na to, aby nevznikla ďalšia svetová vojna. A dokonca všetci sme nositeľia Nobelovej ceny mieru, všetci sme dostali ako občania únie presne za to, že toľko rokov nebola žiadna vojna na území Európskej únie v 60. Teraz 70. No tak, keby ste mi dali medailu za to, že som svoje žene nerozbil už 35 rokov ústa. Rozumiete? To je hrozné. Ale je to proste... To je hrozné. Mierová inštitúcia. A dnes sa naozaj, a to je to, prečo som aj hovorila, že kritizujem niektoré kroky únie, že ideme tu nejakú vojenskú pomoc dávať Ukrajine, pretože to nie je to, čo by Európska únia mala robiť, ale mala by naozaj byť tou ekonomickou spoluprácou a tým lepším svetom pre ľudí, ktorý by mala vytvárať nejaké také lepšie cestovanie a lepší život. Ale treba sa naozaj pozrieť na to, kto ju reprezentuje a ktorí ľudia tam sú, lebo to je vždy nakoniec o tých ľuďoch, ktorí sa každých 5 rokov zmenia a ktorí vlastne určujú to smerovanie 450 miliónov ľudí na ďalších 5 rokov. A presne to je o tom, že netreba, ja stále myslím, že treba to zvnútra meniť, že treba tam proste mať tých ľudí a tú reprezentáciu takú, ktorá bude reprezentovať to, čo si myslíme a že tá Európska únia musí spomaliť. A teraz je tá diskusia o tom, že aká bude tá ďalšia veľká zmluva. Áno, sú tam ultraliberálne názory o tom, že presne aj tie pravidlá a práva tých 70 pohlaví a tieto všetky veci a tie uznávania a teraz zrušenie práva veta, proti čomu ja absolútne protestujem a chcú ako keby pod zámienkou toho, že my sa ideme rozšíriť teraz do roku 2030 o ďalších 9 krajín, že bude nás tak strašne veľa, že nebudeme schopní ako keby vedieť rozhodovať, tak akoby pod tou zásterkou chceme si ubrať niektoré práva, ktoré tie členské štáty majú. Ale presne o to sú tie voľby dôležitejšie, že tých 5 rokov, keď sa to bude teraz riešiť, tam musia byť ľudia, ktorí reprezentujú tie
možno tradičnejšie, konzervatívnejšie názory, aby sa tam urobila taká tá brzda, ktorú tá Európska únia momentálne potrebuje, lebo sa príliš rozbehla smerom, ktorý nie je správny. Však už dnes zase predstavili nedávno práve ďalšie ciele Green Dealu pre ďalšie obdobie, ktoré sú ešte extrémnejšie. A my už akože chceme škrtať ešte viac a viac a viac, a to je presne ako to povestné, že v tejto časti bazéna sa necíka a v tejto môžete, že tak my sme ako keby tá časť, kde sa necíka, ale všetci ostatní to robia, takže ten bazén má podľa nás čistú vodu, ale podľa ostatných vidíme, ako to je. Čiže musíme ako keby tlačiť, ak chceme nejakú zmenu, že musíme ako medzinárodné spoločenstvo to robiť a nie len my sa tu tvárime ako tí najkrajší, najzelenší, najlepší. A pritom ostatní sa na nás treba brať. Treba Číňanom povedať, Američanom aj Rusom, lebo tí nejak, a Indii, hej, týmto štyrom krajinám treba povedať, že toto by mali robiť, hej, čo my. No, lebo inak to nemá zmysel, viete. To je o rešpekte, to je o tom rešpekte, že my si musíme vypočuť aj ich stranu a musíme vedieť s nimi komunikovať ako rešpektujúci partner a nedávať im, ako Európska únia veľmi často robí, nedávať im poučenia, že my sme tí múdrejší, lepšie, lepšie tomu rozumieme a vy ste tí blbí, ktorí akože nechápu situáciu. A my sme tí takí povýšení, teda nie my Slováci, ale to robia väčšinou tie západoeurópske štáty, že my sme tu toľko rokov a my sme ten big brother, ktorý ten povie, že takto to je, lebo my tomu rozumieme lepšie. Ale naozaj rešpektovať tých svojich partnerov a tie iné krajiny, prečo to napríklad nechcú robiť, prečo niektorí sa nechcú vyhraniť voči Rusku, lebo majú na to svoje dôvody a že my nie sme preto lepší alebo spravodlivejší, ale sme možno iba hlúpejší, lebo sa tvárime, že rozumieme všetkému lepšie a to nie je dobre. No, budeme dovtedy vyskakovať, kým štáty BRICS nás nepoložia na lopatky a potom sa môžeme si gratulovať. Adrianko, čas. Však ja som ťa chcel zastaviť. Dobre, ja by som ešte možno povedala rada dve veci, ak môžem. Nech sa páči. Dneska je Rudolfa, čiže ja by som chcela zablahoželať všetkým Rudolfom, aj môjmu krstnému Rudkovi, najlepšiemu Kisuckému. A druhá vec je, že si veľmi vážim, že som mohla prísť z vašej relácie, lebo pre mňa speaker Adrian je osobnosť s Nitrím. My sme zistili, že sa počúvame veľmi dlho a pre mňa bola veľká čest dnes byť u vás. A veľmi pekne ďakujem, že som mohla rozprávať aj s vašimi poslucháčmi, aj s vami. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj my. Som sa povyprával, som zbadal Nitrianskú ŠPZ-ku, som sa potešil. No, to bolo na dnes všetko. Hosťom v štúdiu Juh bola Katarína Rod-Nevedelová, kandidátka na europoslanca v najbližších voľbách v Smer a terajšia poslankyňa Európskeho parlamentu. My sa lúčime, počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra krát po 9. v dopoludní na Infovojne. A to posledný na tento týždeň. Áno, v piatok nevysielam, lebo musíme vybavovať nejaké veci. A ďakujem však hosťovi aj Adrianovi a samozrejme posluchačom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. Ďakujem vám za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.